Večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, pekný večer vám prajem, vítá vás inžinier a počúvate reláciu Kefan, ako sme to už avizovali v zvozvučkách. Vítam aj docenta, ahoj. Vítaj. A predtým, ako by sme privítali nášho hostia, ktorý je fantastický, už sme sa doteraz nasmiali strašne, ale nechajte sa prekvapiť. Zaspomínajme si na hosti z minulého týždňa, mali sme tu Borisa Mahranského, ktorý je majiteľom a riaditeľom RFA a hip-hop žije. No, bola to úplná sranda, neviem, toľko som sa nenasmial už dávno, slzili nám oči. A tak. Čo tiež je slzilo? Len oči. A mali sme tu aj Ivanku Guťanovú, dvojnásobná vicemajsterka Slovenskej republiky v bikini fitness. Veľmi pekná, veľmi milá. Super sme sa porozprávali. Nikto nám nevolal, že by sa sťažoval na naše otázky. Nikoho nevyhodili doma, takže to sme strašne radi, že naši hostia si užívajú naďalej ten svoj pôvodný život pred Kefanom, aj po Kefane. Dámy a páni, témou dnešného večera je LGBTI, čiže lesbický, gejský, bisexuálny, transrodový a intersexuálny. Vedel si, že to znamenajú tie písmena, docent? Nie, internacionálny. Intersexuálny. Ale existuje veľa ďalších variantov, ktoré sa musia zohľadniť, ale mali by sa zohľadniť. V každom prípade, každý má právo na prvohodnotný život a my máme len takú malú radu, je to taká citlivá téma. Ak cítite, že by ste patrili do tejto skupiny, vyhľadajte si odbornú konzultáciu, napomôže vám to istotne zaradiť sa do každodenného života. Nie je to hanba opýtať sa alebo porozprávať sa o tom, ty ako cítite. Ty si zadelil niečo pred reláciou? Nie, ja hovorím Dobre. Teraz odborné rady, aby sme preskočili a potom odľahčili. Nedal som vám, áno. Samozrejme, aby si vedel, na Slovensku je to stále také tabú, Slovensko je na chvoste. Už len 6 krajín z Európskej únie so Slovenskom nepozná registrované partnerstva. Vieš, ktoré sú to krajiny? Môžem to rýchlo vymenovať. Bulharsko, Lotyšsko, Litva, Polsko, Rumunsko a potom je tam Slovensko. Je to, myslím si, že trošku hanba. Už sme v 21. storočí, mali by sme postúpiť o level vyššie. A v každom prípade s touto témou súvisí aj naša dnešná otázka na našich poslucháčov. Musím povedať, že tento prednes, čo si mal. Otázka nebude wow. Či vám vadí LGBTI komunita? Ak áno, prečo? Píšte nám na číslo cez WhatsApp na 0917 259 820 alebo nám píšte na facebookovej stránke, na stránke Rádio Viva. Celkom si ma poplietol, takže je to citlivá téma, ja to berem vždy vážne, lebo vždy ja som ti nerozumel 80% toho, To je dobre, no. Dobre, lebo si sa hral s telefónom. V každom prípade, vždy som chcel mať v relácii hostia, ktorý patrí do tejto skupiny a dnes sa mi konečne táto moja túžba splnila, pretože môžem tu dnes večer privítať. Môžeš si ho aj na domov zobrať. Davida Keja, umelca, speváka, hudobníka, influencera, doktora. Ahoj, David. Ahojte, dobrý večer. No čau. Môžem ti hovoriť David, že? Nevadí? No jasné, ne, ja som to zvyknutý. Nie to tak italský. Nie. Ja sa to teším. Na úvod sa chcem poďakovať, že si prijal pozvanie, lebo väčšina ľudí, ktorí patria do tejto skupiny, sa hanbia alebo boja sa, alebo nechcú sa prezentovať, neviem. Ako ty vnímaš? Ty nemáš dosah na nich ešte. To je to. Môže byť. Ako to ty vnímaš? A ako je to na Slovensku? Je ešte táto komunita určitým spôsobom utláčaná, nemá ešte úplne. Jak by som povedal, nie je ešte úplne prijatá spoločnosťou alebo väčšou majoritnou spoločnosťou? No, z môjho pohľadu absolútne, pretože, ako si už povedal, tak strašne veľa mladých ľudí sa bojí to povedať už len vlastnej rodine, vlastným rodičom, pretože by ich neprijali. A kde to môže ešte potom povedať, niekde v škole, alebo, ja neviem, kamarátom vonku? Není to dobrý smer. Ja som hovoril, najlepšie je vyhľadať odborníka. Sú aj anonymné čísla. Sme my dvaja. Áno, nám môžu aj my istotne poradíme. Kľudne nám zavolaj. Samozrejme, s Davidom je tu aj jeho kamarát Mink, ahoj.
Mintocem. Hello. Áno, to je môj frajer. Áno, takže to je normálny frajer, ktorý bol, môžeme ho poznať z farmy. Aby ste hovorili, že kamarátia, lebo sme frajeri. Aha. Tak ste frajeri, to som nevedel. Mink sa narodil ináč. A nepotrebujem odbornú pomoc, lebo ja viem, že som teplý. Áno, Miši sa narodil vo Vietname. A vo Vietname asi je to normálka, že? No, práve, že vo Vietname to není normálne, lebo ja neviem, akože ja som dlhé roky nebol vo Vietname a ono to tak je, že strašne veľa ľudí sa vo Vietname týmto tájde ešte, takže ja neviem. Ale nie je to trestné, akože nedostaneš za to trest smrti. Nie je to trestné, ale tam je to strašne, tá viera, všetko strašne je to intenzívne a preto vlastne tí ľudia ani nechcú nejako takto. Aká sa tam praktizuje viera, väčšina? Čo tam je, buddhizmus? Alebo? No, strašne sa veľa modlí zasnulým a je to vlastne buddhizmus. Ale aká viera, aká viera? Buddhizmus. Buddhizmus, dobre som, trafil som sa. Dobre. A vráťme sa, Davidovi, ďakujeme ti, Ming, za túto kultúrnu vložku. David, kde si sa narodil, odkiaľ pochádzaš? Poďme tak klasicky, tak kefaňacky. Wow, takže toto je jak na nejakom castingu. Taký výsluh dostaneš. Hej, narodil som sa v Bojniciach pri Prievidzi, krásne mesto, ja viem. Mm-hmm. Parádne. Krásny, je tam ten zámok. Áno, áno. A som hrdý na to, že som Bojničan, áno. To je pravda. Mal si aj súrodencov a máš súrodencov, pardon, nie, že mal, máš. Bože, chráň, len toto nie. Ja som jedináčik. Hrdý jedináčik, mm-hmm, ktorý všetko dedí. A je čo dediť? Je čo dediť. Však majú tam ten hrad, či zámok, či čo to je. No. Myslíš, že majú nejaké podiely tam? Každý. Určite áno. Pamätáš si také prvé lásky, také škôlkárske zo školy, niečo? Vieš čo? Zo školy áno, hej. A boli to dievčatá, alebo už vtedy sa ti páčili chalani? Už vtedy sa mi páčili chalani, ale bol to taký mix, lebo vlastne ešte v 15 som mal holku. Takže... Si sa hľadal v podstate, hej? Áno. Si ešte nebol na hľadal istom. Som sa, čiže ja som to striedal, vieš, taký jak... Bisexuál kvázi sa to hovorí, hej? Áno. A to patrí do LGBT, jak by si počúval, to je to Bčko. Ty mu nezavidíš na hlavu trošku? Ale niekto sa hlási, vieš, niekto sa hlási k tejto komunite, ako ja, a niekto sa k tomu nehlási a robí to. Áno. A to je napríklad, nebudem menovať, ktorý politik, BK, pán Boris Kolár, však ten napríklad, ten akože sa nehlási k LGBT a popri tom to robí, však vieme všetci, že tam mal tú transku, Paris, nie? Unikli nejaké informácie, ale nikto to nepotvrdil. Paris tam to nepotvrdila. Mne to potvrdili, no. Áno. Áno. Tak pozri, proti chuti, žiaden disputát. Ja si myslím, každý si nech robí, čo chce, veď nás žijeme, nech si užíva ten život. Nemôžeme však takéto jasné veci zakazovať. Podľa mňa je to také... Nie je to zakázané. Ja už vidím, kam ty smeruješ, tvoj vývoj, paratom. No ja pozri, sú veci, ktoré... Trošku zavidíš, ktoré sú... Davidovi. Ja sa trošku o vás bojím, o vašu reláciu teraz, keď tu máte mňa. Neviem, jak vy. Už sme vypokutovaní, už je to poho. Dobre. Taká osveta. Bola doma zo strany rodičov, alebo kde si získaval tie informácie, čo sa týka sexu, alebo čo sa týka len boskávania, alebo neviem, ten základ. Alebo si študoval nejakú literatúru, alebo od kamarátov zo sídliska. Ja som prečítal jednu knihu, aj to boli rozprávky od Dobčinského, ale tatko mi rozprával o sexe. Vždy mi hovorili, jak sa mám chrániť a tak, až kým neprišiel na to, že to je inak, no. Že to robím s chlapcami. A bol šokovaný, keď sa to dozvedel? Alebo jak sa to dozvedel? Myslím si, že bol, a bolo to takým spôsobom, že ja som mal vtedy frajera a on mi povedal, že pokiaľ to ja nepoviem rodičom, tak sa so mnou rozíde a ja bol by som to hneď im napísal SMS-ku a vypol som sa na 2 dní. Tak to si by bolo to najhoršie, aby si to nejak prežil. Tak to si táto metóda si zaslúži, taký potlesk. Ale v každom prípade to bolo taká šoková terapia. Áno. O 2 dní si zapol telefón a tatino. No, a bola tam SMS-ka od mojej maminy aj otca. Máme ťa radi, príď domov. Perfektne. Dobre, to je úplne, takto sa má. Nebolo tam viacej SMS-ek, najprv boli také, ne, že nasraté, a potom sa ne, to ne, tak ustupovalo. Nie, iba smeškané hovorí, a len takáto SMS-ka pekná tam bola. A báli sa o teba, v každom prípade báli sa o teba. Lebo Bojnice sú dosť malé na to, že sa toto mohlo tam rozprávať, nie? Vieš čo... Tým, že my žijeme v Prievidzi, čo je už väčšie mesto, tak ani nie. Ale v každom prípade to nie je hanba. Vieš, na to chcem poukázať, že je to normálne. Jediný ty na to poukazuješ v dnešnej relácii. No áno, lebo ostatní ľudia nie sú toho istého názoru ako ja. Vieš, preto hovorím, preto bola aj tá otázočka. Tomto sme liberálni. Áno, my sme úplne liberálni v tomto. Takže v každom prípade poďme na tú tvoju prvú lásku. Pamätáš si prvá slečna, s ktorou si sa boskal, lebo to hovorí si, že najprv si mal... Slečnu, pamätáš si to? No áno, to bola taká farmárka. Ona mala farmára otca, no. My sme mali 10 a ja si pamätám, že sme potom aj spávali spolu v posteli. Akože nie je tak, že sme spolu spávali, ale spávali sme spolu v posteli.
Ako farma v okolí Bojnic, alebo farma v telke? Nie. Farma v okolí Bojnic. A oni mali takú fakt, že skutočnú farmu, vieš, že fakt, že ja neviem, okolo do 100 kráv, hovorím to fakt obrazne, a nejakých 20 koní huclov chovali. Čiže my sme sa tam fakt, že bláznili, moji rodičia boli radi a tam som mal frajerku prvú. No. A keď ste spali spolu v posteli, bol aj nejaký petting, alebo len také bosčeky, alebo bolo také nevinné? To boli, no, také nevinné, hladkačky a také, držali ste sa za ruky. A tak, presne tak. A taký prvý sexuálny zážitok potom v kolkatich, so slečnou, so ženou. Kedy no. prišiel? Alebo prišiel vôbec? Prišiel. Môžeš. Môžem to vôbec? Áno. Hej. No dobré. No mal by si, bolo... vieš čo, poďme na jednu pesničku. Priprav sa na to psychicky, dobre, lebo vidím, že si sa zarosil. Poďme na jednu pesničku, chvíľočku sa vrátime. Hostom dnešnej relácie je David Kay, alebo David, umelec, spevák, hudobník, influencer a fantastický showman. Takže dámy a páni, počúvate Kefan s Davidom Kejom. Ahoj, yes. David. Ahoj. Jaký potles som si vyslúžil. Na úvod si chcel niekoho pozdraviť, lebo sa ti napojilo strašne veľa influencerov na tvoju... Áno, pozdravujeme Mafi z farmy. Mafi, čau. Počúva nás. Počúva, to je super. No tak poďme na ten prvý tvoj sexuálny zážitok. Milo Kriste, a sme doma. Ty si ma upravil, že to nebolo so ženou, ale bolo to... No, bolo to s chalanom a teraz akože, neviem, ale šoféri pozor, ne, že havarujete v 11. Áno. A s kým to bolo? Nepovedal. To bol spolužiak? Ne, on nebol spolužiak. Ešte teraz sa podržalo teraz fakt, hlavne v križovatkách, bol to bratranec. Wow. Ale nie je to incest, pozor, nie je to incest. Ja som adoptovaný. A z ktorej strany, z maminej či otcovej strany? Čo? Bol bratranec. Ja aj to je z otcovej strany. Vôbec to na veci nie. To je nič. Bože, dúfam, že toto nepočúva. Ako k tomu došlo? Plánovali ste to, alebo bolo to náhodné? To bolo úplne náhodné. My sme hrali takú hru GTA San Andreas. No a nejdem to úplne opisovať do detailov, ale tak akože takto tam vzniklo nejako. No. To bolo miesto joysticka. Hej, to bolo miesto joysticka. Vy ste hrali normálne GTA a teraz si to chcem predstaviť, že hráte GTA, dvaja chalani vedľa seba a zrazu si začnete lomcovať vlastné joysticky. Áno. Dobre, áno. A on má teraz frajerku inak, takže vidíte, nič nie je nemožné. A došlo len k orálnemu, alebo aj k inému sexu tam? No, došlo k orálnemu aj inému. Aj k tomu druhému, aj k tomu análnemu. Išli sme úplne. Obidvaja? No, obidvaja, áno. My sme potom to ťahali dlho, takže... Hej, koľko ste boli spolu? Koľkokrát ste boli spolu? Od 11 do 14. Bože, inak ja teraz, keď tak hovorím, to je hanba riadna. Ale odkiaľ si mal skúsenosti, že ako to máš robiť? Veš, to je... Nemal som, musíte ale... že to je hanba pre nás, že my sme tak dlho čakali. Ale ono tak, tak prirodzene to išlo, vieš, že normálne, že sme vedeli, že čo máme robiť. A dovtedy si nevidel ani žiadne také, že porníčko alebo niečo také? Vieš čo, teraz si presne neviem povedať, že či to bolo predtým alebo potom. Som si zaplatil niekoľko peňazí svojmu spolužiakovi, aby mi ešte na DVDčko napálil porno, ale kokos, kedy Bože, to že to už bolo potom, chcel si sa uistiť, ja že si to robil dobre, asi. Alebo či si to robil správnym človekom. Áno, vtedy som nemal internet doma. A potom si mal aj ženu, že? Áno. A si mal až koľkatich? No, som mal v 15 odhadujem, plus minus. Takže 15 si prišiel o poctivosť. Keď to bola rodina nejaká? No, nebola to. Si sa pokazil. Nie, ale suseda tu bola, no. Keď si nechodil ďaleko. Ona je teraz Miss Universe inak, no. Ale no, že? Áno, to ti závidíme. Ktorá to je suseda? Denisa Višňovská sa volá, ona vyhrala Miss Universe. Wow, taká Deniska, pozdrav. Teraz je influencerka veľká, no. Klobúk dole, tak ty máš, David, parádne. No ja mám. No keby tak, ste vedeli tie mená. Potom sa opýtam. Ideme k tomu, neboj sa. Okay. Ako strednú školu si študoval? Konzervatórium. Ale vieš čo, to bolo strašne také čudné, lebo ja som naozaj po základke išiel, že obchodná akadémia, súkromná škola, animátorská. A potom som skončil na konzerve vlastne. Preto si odišiel z tých škôl, lebo ťa to nebavilo, alebo... No vôbec. Vôbec. No absolútne. Hľadal si sa. No to bolo niečo strašné, hej, lebo ja som stále hovoril prvkom, že na čo toto ja budem potrebovať, na čo mi to je, toto nejaké peniaze na ceste, však akože čo to je za... Katastrofa, že? Takéto, no jasné. A na konzerve som bol najlepší žiak skoro. A to si tam študoval aj nejaký nástroj? No mali sme povinne klavír. Áno. Ale inak žiaden... Žiaden hoboj? Nie, išlo hlavne o tanec, herectvo a spev, to boli také hlavné predmety. Hej. No. Takže v tom si exceloval, hovoríš. No jednoznačne. Keď si skončil strednú, potom... Tak som išiel na muzikálovú akadémiu, na novú scénu.
A vlastne tam ma učila pani profesorka, čo učí Nelu Pociskovú, Marčeková, vynikajúca, Dušan Kapralík, vynikajúci herec. Takže ja som mal vlastne tých najlepších profakov a čo som zostal. No počkaj, ale no. Tak ty máš veľmi dobrú kariéru za sebou a myslím si, že aj pred sebou, lebo si spieval aj v Čechách, si spieval. Ale k tomu sa dostaneme. Takže, dostaneme. Áno, takže tuto si skončil a dostal si sa do života, do víru života. A tebe sa páči strašne ten show business, influencerstvo a takéto veci, že? Vieš, mne to ide tak prirodzene, že ono, ja zapnem kameru na sociálnej sieti a niekto sa s tým trápi, že čo musí povedať, alebo jak sa má tváriť a tak ja to len zapnem a idem. Viem, že a už teraz máš koľko ľudí ťa teraz sleduje? 30 tisíc zhruba. Fuh, no. Neuveriteľné. Tal bude toho viac. Bude teba to v živote dokopy nesledovali, že? Nie, 30. Nie, toľko. To by som musel natočiť iné veci, aby ma sledoval niekto. No, to by si škandály musel robiť, vieš? Nie, keď urobím škandál, tak je tam viac ako 30. Aký bol tvoj najväčší škandál, čo si vyviedol? No, to tak bolo hneď niekoľko, tak čakal som dieťa s pani Fabušovou a vlastne vyhodili nás z Let's Dance, pohádal som sa verejne s Norou Mojsejovou, no aha. Toto boli také najväčšie škandály, ktoré prilákali. To bolo to, čo si varil, hej? To som varil. Áno, no. To som pozeral. Počkaj, a s Fabušovou, ty si čakal, ona čakala tvoje dieťa? Ne, on čakal s ňou. Ja neviem už, kto ho čakal, ale... Ale ste sa pohádali kvôli tomu? No jasné. Hej, pohádali sme sa, no a riadne. Že vraj došlo k bitke, ale ja si to nepamätám. Hej, také sa nepamätá. Nepamätám si to. Neviem, jak ona, ale ja nie. A dobre, čítal som, že si nejakú mikinu zobral. Ja alebo ona? Počkaj, jak to bolo? Došiel si o mikinu? No, došiel som o mikinu a veľmi drahú značku. Keď sa otehotnela, tak minimálne mikinu zobre, nie? No. Niečom to musela vynosiť. Áno, jasná. Ale tak zase nemôžem za celé na ňu nadávať, lebo ona má počas toho pol roka, ja na také značky, čo ona nemám, a ona ma naozaj obliekala do takých handár, že ako konec. A ona... teraz si došiel od nej ešte oblečený? Nie, toto je pre ňu lacovka. Hey. A čo som chcel? Aká je to značka? Alfa Industry. A to je lacné? To je pre ňu lacka. Jasné. Aká je v sexe? No myslím, že mnohí muži by mi mohli zavidieť. Aha. Ako vyzerá veľmi fantasticky. Vyzerá fantasticky a je výborná. Tak to je dobre to robila? No výborné to ona robí. Super, poďme na iné veci. Keď sa stretneš nejakým človekom, teraz poďme tých chlapov riešiť. Čo si na nich všimneš? Čím ťa ten chlap vie získať? Upútať. Karizma, oči. Pokiaľ ideme po tej fyzickej stránke, tak oči. No prvé je fyzická, asi ťa zaujme na diaľku. Áno, ne? Samozrejme, že fyzická. Takže farba očí, alebo veľkosť očí, alebo vypúlené oči, alebo čo? Ne, oni musia byť také, že pozrieš sa do tých očí a vidíš tam niečo. Že... Šikme oči, ne? Momentálne šikme. To sú pre mňa najkrajšie oči. Ale vlastne aj vždy boli. Mandlové. Áno. A hlavne tmavé. Pokiaľ teraz šikme oči, už mi to vykrikuje. Nepočuli sme, že čo? Čo hovorí? Že Davide moje, pokiaľ nemáš šikme oči, takže je môj. Áno. Kým si nepreoperuješ oči, dovtedy je David tvoj. No. A na ženách si čo všímal vtedy ešte, keď si bol na žene? Lebo ty si to striedal trošku. No prsia. Prsia? No, áno. A veľké musia byť alebo malé? Veľké. Veľké. Veľké, krásne, ak má Fabušová. Od trojok vyššie? No jasné, šesky má ona, čiže šesky sú, peťky, šesky sú. Takže by si chcel mať niekoho šikme oči, veľké prsia a ešte... Počkaj, ne, vieš čo, ešte nech to má teda penis, ne? No vek, taký penis čo? Ne, toto by som ja nedal. Takže ne? To som nemal a chvála Bohu ani nechcem. Nemal si trans? Nemal som ani nechcem to. To sa ti nepáči. To musí byť chlap, chalana alebo žena, proste. Neviem, toto ja to ako rešpektujem, všetko okej, nech si každý robí, čo chce pre Boha, ale toto mi nedajte do postela, hej. Vidíš, tak v podstate ty to delíš. Alebo nech je to žena. To je super, tak toto má byť. Každý musí mať svoj kus a za tým svojím kusom musí ísť. Keď máš svoj kus, musíš si ho strážiť. Hej. Presne tak. Nahota, hanblivosť. Ja vôbec. Vôbec. Na nuďáku bez problémov sa budeš premávať. Vieš čo, na Slovensku nie. Na Slovensku nie. Chodíš na také party? Kde sú všetci vyzlečení? Ja som bol s mojim frajerom na také, ja to priznám, no, boli sme na takej party, kde boli iba chalani holi a veľmi sme sa, no však povedz. No ja som sa veľmi neužil, lebo mne sa to nehovorí, keď je niekto úplne vyzlečený celý a spotený, lebo smrdeli. Úplne nechutní boli. A to bola trojdňovka. No neviem, čo to bolo, ale proste boli nechutní tí striptéri a nikdy živote viac by som nešiel na takúto nahú party. Počkaj, to boli rovno striptéri, hej? Áno, my sme, no. To ste boli vo Viedni? Áno, sme boli vo Viedni. To bolo vtedy, keď som sa ti nevedel dovolať, lebo som chcel... Ty nás sleduješ, alebo... Nie. Keď nemá osledovateľov, tak on sleduje. Nie. To bolo tak, že sme sa dohadovali na túto reláciu. Evička Juračková, pozdravujeme ju. Pozdravujeme, Evi. Áno, takže ona
vybavila na teba číslo, ja som ti volal. Nebral si telefón, tak jej volám, že čo je s tebou, a ona je, oni sú na party vo Viedni. So stripermi. A to je trojdňovka, že bude vyspávať, že treba potom nedeľu večer riešiť, takže tak to aj bolo potom. Ona ma už pozná, hej, zlatá babička. Mingovi sa nepáčila party a tebe sa páčilo, David? No tak akože páčila, však je to iné, ale aj jemu sa páčilo klame. Aha. A došlo tam aj k nejakým sexuálnym? Grupákom? Áno, to som chcel povedať. Čiže, ale tak jemnú linko, jemnú ne, linko. Nie, oni sú úplne takí suchí, tí Rakúšania. Aha, aj to boli Rakúšania pôvodom. A zúčastňujete sa takých gangbangov, alebo nie, takýchto akože, party, sex party? Boli, že? No akože my trojky neodmietame, však ako trojky, že trojky s chalanom ešte, alebo s babou? Iba s chalanom. Iba s chalanom. Ale my ho berieme ako hráčku, pozor, poslucháč, aby si niekto nemyslel, že ja sa tu akože one delím, alebo čo to vôbec. Ne, toto nám vysvetlí, toto, no, jak to máte. Vieš čo, ono, každý to vníma inak. Keď povieš niekomu, že idem do trojky, že povieš svojej partnerke, partnerovi, tak povieš, že akože tebe. Ale keď si to tak zoberieš inak, že však ľúbite sa vy dvaja, a keď si to zoberete iba ako nejaké spestrenie a spríjemnenie, a toho tretieho berete naozaj iba ako hráčku. Pusáte ako otroka na vštevu. Áno, jediné, čo si poviete, že ahoj a čau, hej, tak vtedy je to OK a môže vám to práve, že nie, že zachrániť, aj zachrániť. Aj spestriť. Spestriť. A oživiť. A hlavne vás nebudú partneri, da, milí posluchači, podvádzať, lebo verte, že to robia. Sorry. Takže o to budeme pokračovať. Teraz si dáme jednu pesničku, dámy a páni. Počúvate Davida Keja, máme tu aj jeho priateľa. Minga. Frajera. Alebo frajera, dobre. Minga a samozrejme docent a inžinier na chvíľočku odchádzajú počas pesničky a vrátime sa o chvíľu späť. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefán s docentom a s inžinierom. Samozrejme, našim hosťom je David Kej a fantastická... Doktor David Kej. To znie. A samozrejme, fantastická hudba. Dneska musím pochváliť zas nášho hudobného riaditeľa, lebo veľmi dobré ráže, chalani, môžete to potvrdiť? Vynikajúce, ja si tu úplne dancím. Áno, veď hovorím, tancoval si tu. Takže ideme do rytmu, ale v každom prípade, vráťme sa k tej trojke. Takže čo odporúčaš párom? To je jedno, akého pohlavia. Áno. Je to dobré, tá trojka otúži ich vzťah? Pozor, ono je to vynikajúce, pokiaľ naozaj ste s tým sú s tým stotožnené obe strany. To znamená, že naozaj nemôže to jeden robiť, že len na silu, aby ten druhý potešil ho, ale musia byť s tým stotožnení a musia si stanoviť hranice, že kde to začína a kde to končí. To znamená, že proste nesmie sa stať, že preboha odíde s tým druhým. Jasne. Hej? Aké sú tvoje hranice? No moje hranice sú presne také, ako som povedal, že skončí to, užijeme si to, ale keď proste človek vidí, že by tam mali byť nejaké city, aha, čo sa nemôže stať, tak, alebo čo, tak akože musí vypadnúť. Takže nastavuješ a vymeňme si číslo, to nemáš rád, že túto no, to nie, za rohom. Takže vôbec. Otázočka, ty žiarlivý? Do istej miery áno, áno. Dneska som napríklad mu spravil takú žiarlivostnú scénu, lebo som videl, jak si tam na Instagrame čakoval jedného. Chlapca? Tak akože, ale zase... A čo, nepáčil sa ti? Nepáčil, no. Nie, nepáčil sa mi, ale tak to je obecno. Na ďalej, no, pozri. Ja to budem robiť stále. Vymenil by Mercedes za Škodu. Hej, jak to spieva Šakira. Ale druhá vec, že je tá dôvera. Je tam medzi vami tá dôvera, že dôveruješ mu? Určite, áno. Takže tým pádom tá žalivosť... Ale tiež len do určitej hranice. Do určitej hranice, Mário, áno. Není tak vysoká. Už ťa sklamal niekedy? Áno, raz ma sklamal, no. A to ja to viem preto, lebo už som to nechcel ani hovoriť, aby som to utajil, ale tak už to verejne bolo, tak nebudeme sklamať. No, raz ma sklamal, ale to bolo na začiatku, áno. My sme sa strašne pohádali a mali sme vypite. A ešte sa vyspať s druhým proste. Aha. No. Ale ešte, keď sme išli vo výťahu, si povedal, že si ešte poctivý, ale asi, čo sa týkalo žien, tak klamal si myslel. Nás. Ne, on si myslel so ženami si bol už niekedy? Tak bol som, mal som 15 rokov, ale ani neviem, aký ten pocit proste cítiť vagínu. Takže zostávaš pri chlapu. Nepamätám si to. Takže som zmenil spokojný s chlapcami. Aha. Chlapci, ako prebieha trojka, keď ste traja chalani? To ma zaujíma. No normálne, jeden ti príde. Áno. Ako ide, on ide do stredu, ako keby? No vždy ho dáme do stredu, áno. Poviem, že toto si pekne láška aj vyzleca. Áno. A riešite to väčšinou počkaj, finančne? Ja vedieť, počkaj, toto ešte techniku chcem vedieť. Počkaj. Vidím, že už teba to láka. A veľmi ma to láka. Áno, áno. Takže ako ste na štyroch a čo, jeden fajka, alebo jak je to do frasa? No áno, aj tak sme boli, áno, že mňa fajkal a Min ho nakladal, no. Zo zadu? Áno, a potom sme sa vystriedali. Keď sa Min urobil, tak sme sa vystriedali.
Vy ste ho vlastne využili, len použili a potom akože... My sme ho tak odkopli jak handru, no. Takže vôbec sa nestaráte o to, či sa on spravia, alebo nie. Vy si musíte užiť to. Áno, to je pravda. Ja vlastne, vy ho vlastne ani nerobíte v podstate? Nie, on robí nás. On vám urobí servis a potom čau. Že to je jak naša hráčka. Áno. Oni to vedia, keď idú taký do toho. Veľký megavibrátor, megavibrátor. Je to finančne riešené, alebo je to také, že on sa teší, že môže s vami ísť vibrovať? No, 90% chlapcov, keď to boli Slováci, tak sa tešili, ešte si s nami fotky chceli robiť v posteli, ale neblázni. To je zákaz. Áno. Takže vlastne vy dáte takú ponuku, len že ideš s nami a oni hneď, že wow. Oni najprv neveria, áno, neveria, potom akože vymením číslo, zatelefonujem, alebo mi na odpadne. Áno, idem. Trojku, nemáte veľa roboty. Trojku ste mali už so ženou? Nemali. Nemal si už trojku, nikdy si nemal. Nemal si nikdy viac žen v posteli? Viac nie. Ale jednu stále, jednu. Ale netúžiš potom, alebo túžiš potom niekedy? Ja som za každú strandu a napríklad ja by som si to vyskúšal niekde na dovolenke na nejakej luxusnej lodi, aha, nejakými top modelkami. No to by bolo zaujímavé, vieš? Vieš, že by som sa cítil jak ten Boris. To by si došiel úplne bezhanderné, len bez jednej mikiny. Ja by som sa chcel cítiť aspoň na hodinu jak Borko, no. No tak pozri, tak to mala byť jedna moja otázočka, že aký sen by ti mohla splniť tá víla, ak by som bol to povestnou vílou, že mám takú kúzelnú paličku, čo by si chcel zažiť, takže toto by bol tvoj ten sen. No toto by bolo to. Zažiť takú party s top modelkami na lodi a že by všetky len okolo mňa chodili. Hlava nehlava. Áno. No, že by sa nepýtali, alebo neukázali, že on je teplý, alebo čo. Ne, to normálne by boli nadržané. Takže keď máš teraz frajera, by si ho kľudne nechal doma, išiel by si s tým babaj? So mnou byš. Aha, no. Takže v podstate spolu by ste boli. Keby sme mu Vietnamky tam doniesli. Mal si aj tu z Ukrajinu niekedy v blízkej, takže okolo seba? Nie, chalana, áno. Mal si chalana inej národnosti, alebo inej farby pleti? Áno, áno, ja veľmi sa priznám, ani Slováci ma... Nepriťahujú. A aké národnosti boli? Alebo aké, čo im, bol tak, to Černok? No tak aha, tu mám hneď Vietnamca. Ale nie, mal som takého, že on bol polofilipinec, ale Rakúšan. Hej, takže miešanec. Tam, áno, miešanec, potom taký úplne, že tmavý. Turka som mal. Mm-hmm. A že... ktorý bol taký najvášnivejší podľa teba? No najvášnivejší sú Cigáni, podľa mňa. Hey. Romár, pardon. Slovenských Romákov si vyskúšal, lebo to boli zahraniční Romáci, lebo tam je dosť veľký rozdiel. Zahraniční Slováci sú strašne nudní. Zahraniční Romáci. No, veľmi sú nudní. A francúzski Romáci, som počul na nich veľa chvály. Oni nechcem Francúza. Francúza som mal a to oni sú takí, oni sa chcú strašne piť, alebo také sú nechutní, nepáčia sa mi. Aké máš požiadavky, čo musí ten frajer robiť? Ak by si bol slobodný, teraz aby Mink sa necítil, že... No, čo by mal robiť? Áno. No. Hlavne sexe nás to zaujíma. A potom hygiena. Že či má byť vyholený, nevyholený? Nemusí byť úplne oholený všade. Samozrejme musí byť úplne čistý voň, aby to nehrozí, aby som nespal s niekým, kto je špinavý. Dobre, ale keď je party, afterka, tak tiež to neriešiš až tak ľudské možné. Pachy, vieš, tam sú, no. Dobre, sa pozabude dobre, človek, no. Okay, samozrejme, hej, ale tak bávim sa vyslovene, že nie je špinavý. No a tak musí vedieť to so mnou robiť, no a ja s ním, akože to musí byť také spontánne, vášnivé. A čo to znamená, zakladáš si, dajme tomu na fajke, že musí dobrú robiť, alebo ja neviem, dobre sa musí naštelovať, povedz mi to, ja to zaujím. No, musí dobre šukať ma, no. Však, čo mám povedať. Jak on ako... teba. Áno, takže on mňa, ty si radšej ten submisívny. Hej, nech mi zdvihne nohy a ide na to, alebo ja si sadnem na ňo a musí držať porad. Takže ty si... jazdíš kvázi na áno, ty áno, si radšej tá ženská rola, úvodzovka, ak by som to nazval. Áno, ale mám to aj opačne, vieš, že ja to striedam. Napríklad Minten je iba takto vyslovene tá mužská rola, no. Áno, to si mi hovoril, áno. Tak, to je... Vy už sa o tom bavili, si bol taký zvedavý? Pred chvíľou to on hovoril. Zahvali som krám do trojky. Na záchode mi to hovoril. Neprezrádzajte, chlapci, všetko. Koľko si mal partnerov sexuálnych? Vieš čo? Doteraz, cca. Vieš čo? Zo 20 a viac, čo klamem, zo 30, len kto ale si ale to boli chlapi. A ženy? Chalani, no ženy boli dve. Dve? Tá Fabušová ešte, ktorá? Fabušová tá miska. Aha, dobre si to zobral od podlahy. Áno. Tak super, akože potom chápem, že nemáš viacej žien, lebo ty si strašne vysoko posadil tú laťku. Áno. A keď už to nemalo pokračovať, tak vyzerá, radšej si si zvolil chalanov. Výborne si to urobil. No je to lepšie. Točíš si aj také videjka s parťakom, alebo súkromné videjka, niekedy súkromne posielal si niekomu. No bohužiaľ, skrúcaný bola kedy. Bohužiaľ? Bohužiaľ, ja si sem tam niečo natočím a teraz môj ex, potom jak sa začalo trošku, teda jak som bol už Slovakom známy, tak
Vydierač. Z každej redakcie mi volajú, že majú moje porno. Ja, počkajte, my máme dokonca porno aj s Fabušovou, len ešte nevyšlo. Áno, ale máme aj to nám ukážeš. To nám ukážeš cez pesničku. Wow, výborne, to sme chceli. Ruka smrdí teraz. Teraz odbočme trošku od týchto sexuálnych tým. Poďme na tvoje profesijné záležitosti. Odkiaľ ťa všade môžeme poznať? S kým si spolupracoval? Pozeral Superstar. Zo záznamu. Kedy si bol v Superstar? To bolo v roku 2013 a toto ma ani potom už nemôžete spoznať, lebo ja som mal hnedé vlasy, mal som taký ulizaný účes a také upnuté gate a vyzeral som hrozne. A ja som sa na toto pripravoval, takže som si to vyhľadal. No, ale aj vtedy si sa už volal David Kay. Nie, ešte nie. No, tak to som chcel vedieť, že pod akým menom si išiel vtedy. To bol David Kudelka, no. Tak Kudelka. Áno, hej. Vtedy... Inak doma ho volá ako Radovan, hej, nie je to David, ale Radovan. A neprezrádzaj, dobre? Takže keď chceme akože urobiť ti dobrú náladu, máme ťa volať Radovan? Nie, no, práve že zlú, potom si fakt tam už niečo. Potom utečieš, no. Mal si teda aj porničko za sebou nejaké také, že už je aj na sieťach? To vôbec nie. Ne. Ako docent je zvedavý na to, či si to robil za peniaze niekedy. Ako... Áno. Ne. Na toto by ma nerahol. Oslávi. Ne, nešiel by si do toho za nič. A keby si potreboval zaplatiť nájom? No pozor. Lebo s nami zase není robota, my podľa by sme toho, koľko by to bolo peňazí. No a vidíš, kde sa začína tá suma? A teraz si zober, že ti príde kokos nejaký fakt, že krásny chalan, ešte aj mladý, ešte ti chce dať aj neviem koľko peňazí, ešte má aj Lambo, ešte ti dá tie kvety, také tie, vieš, tie sušené rúže, tie Million Roses. Tak toto sa mi vždycky snívalo, no ale zatiaľ ešte taký neprišiel. Koľko by, aká by bola tá suma, povedz mi. S ním by som išiel zadarmo. Zadarmo. No, ale ak by nebolo Lambo, časom by mi dal. Nebolo by Lambo, neboli by rúže, bol by to strašne škardý, chlpatý, tlstý, ale by ti slúbil 100 000 eur. 100 000, áno. Áno, takže jasné. Odtiaľ sa začína. No není problém, ale vieš, ale počkaj. Tak to začal aj Vladimír. Ne, ale však vieš, ak to je s takým, že len sa vyzločíš a on je už urobený, ne? Neviem, ešte som to neskúšal, takže... No ja viem, lebo ja viem to od chlapcov. Porozprávaš, že ktorí chlapci to hovorili. Musíme ísť aj do toho influencerstva. Áno, ale teraz ideme po pesničke. Ideme na pesničku. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan. Našim hosťom je David Kay. Yes. Čaute. Takže pozdravoval si do Dubaja koho? Paťko, čo? Takže nie. Patrik bol jeden, ktorý dostal ponuku točiť gay porno? Nie, on chodí za peniaze. On chodí tam za peniaze, takže on je taký, jak by som to nazval, taký prostitút. Chvala Bohu, je v Dubaji. Mali ste niečo spolu? Pozor, do Dubaja, Dubaj nás počúvajú. Pozor. Pozdravujeme Dubaj, pozdravujeme Tel Aviv, Izrael, pozdravujeme. Dánsko, aj Nemecko. Aj Čínu. Aj Čínu a Vietnam. Áno. No, všade máme fanklub. Áno, našťastie. Zatiaľ sa to rozrastá pomalečky. Ľudia sa pomaly dozvedajú, že Kefan znovu letí a poďme naspäť k tomu nášmu hosťovi. Som tu. Ešte nám povedz niečo z kuloáru, že poznáš veľa ľudí zo Slovenska, ktorí chodia takto... Za peniaze? Do Dubaja napríklad, do zahraničia? Jasné, a je ich strašne veľa. A dokonca aj tí, ktorí tu vedia, že ne, tak chodia. A vieš nám povedať také jedno, dve mená, také známe také osobnosti, zvučné by sme chceli ktoré počuť. By nás šokovali. Wow. Nás dvoch nešokuje už nič, to je zase druhá vec. Áno, tak my, ale také, len, tak my sme zvyknutí už na všetko, ale... Akože neviem, teda viem, ale... Povedz takú, čo sa tvári veľmi celebritka, že ona je taká nedostupná, ale vieš pozitívne aj na chlapca teda, že to robí. Ešte neviem, či to... Ja si to premyslím a ja vám to poviem. Jasné, jasné. Bojím sa to povedať. Áno. Bojím sa to povedať. Ty sa s nami nebojím. Keď sa pohádate, veríš na taký... Máte taký aj vy taký zmierovací sex? Vieš čo? Kdeže? To nehrozí. Ne? No pohľadáme ho, buď ho vyhodím, alebo sme ospravedlňujú. A žiadny sex nebude, dokým sa mi neospravedlňujú. Aha, takže on sa musí ospravedlňovať. Ale potom ospravedlnení si to rozdáte, alebo necháte ešte chvíľu? Nie, to my musí... to necháme plávať a potom áno. Ale s bývalým som to mal tak, že hneď potom to bolo. No. Inak vtedy sú najlepšie sexy. No to som sa chcel opýtať, že je to také vášnivejšie, je to také impulzívnejšie. No. Počúvaj, a ty keď si vlastne si ako žena tebe nerobí problém, že sa nespravíš, či spravíš sa pri tom? Ja sa spravím. A jak sa pri tom spravíš? Však normálne, niekedy sa ani nemusím. Ale robíš si to ako ty, keď on ti to robí? Keď to robí dobre, jak mým, tak sa nemusím sa ani honiť a same to ide, no. Ale figu. No ježiš.
No, koľkokrát sa vie spraviť za noc? Počúvaj ma, ja som to minule počítal, ale to som bol v inom stave. Tak, ale približne. A to bolo asi 15 krát, to bolo veľmi zle kritické. 15 krát za 15 hodín? Počkaj, koľko tá noc trvala, no, to nám povedz. No, ona trvala, no. 2 dní. Asi, hej. No, to, tak 48 hodín. No, Ježišmária. Ježišmária, chalani. Občas sa ti stane, že aj masturbuješ? No jasné, že áno, hej, my sa tak striedame s Minom na záchode. Minule som mu tak vošiel na záchod, že čo tam ten robí tak dlho? To keby ste videli ten pohľad, to bolo strašné. Tak áno, keď ho vyrušíš, vieš. Tak... No a ja taký urazený som išiel potom variť špagety. Na koho vyslel vlastne, no? On sa na mňa nasral a nakoniec to varil tie špagety on. Počkaj, to sa ako doma skovávate jeden pred druhým, že si ide mastiba kúpu? No, tak nie, ale tak akože vieš, že to no. Také, že akože vyslovene, že nerobil to, že úplne, že potajomky, ale tak chcel mať asi teda svoje súkromie a navyše on si myslel, že ja spím, vieš. No, tak jasné, že to nešiel mi oznámiť, že idem si to zlato urobiť. No. Ty si pamätáš, kedy si prvýkrát masturboval v živote? Koľko si mal rokov? No, nepamätám si, koľko som mal rokov, ale málo. A pamätám si ten pocit, no. Ja si to pamätám, aký no. Aký bol ten pocit? No, taký v živote nebude. No, taký, že kočila sa ti hlava? No, ja už neviem, ale asi som aj odpadával. Mám taký pocit, že dobre hovoríš. Ty si pamätáš svoj, že? Áno. Ja si pamätám svoj, ale minule to bol, neviem, ktorý host povedal, že on odpadol, keď prvýkrát masturboval. Neviem, nepamätáš sa, kto to bol? Bola, no. Ktorý z hudobníkov, spevákov, ale viem, že on povedal, že odpadol, keď, a ja si to pamätám. Odkrví sa ti hlava a prekrví sa ti hlavička. Tam bola. Áno, áno. No niečo také to bolo, áno. Mm-hmm. Neviem presne. Nepamätám si to, ale odpadoval sa. Máš aj nejaký úbor domáci, taký sexy, že čím tu na kolegu... Vôbec, nie, my takéto vôbec nič nepoužívame, ani žiadne bičiky. Nič také? Biliardová gula do pusy. Nie, teraz sme uvažovali, že... Ani popruhy, nič? Nie, len teraz nás akože oslovila jedna taká erotický shop na spoluprácu. Slonik? Rúžový slon, nie? Nie, je to rúžový slon, jak sa to volá? Neviem, je to nejaká česká. Musel by som to pozrieť na Instagrame. Oni áno. Sú najväčší. Niečo takéto. Aha. A chceli nám poslať nejaké hráčky, tak sme si tak akože... Oni sú naši partneri, máme od nich nejaké hráčky. Tak? Takže Erotic potom... City? Áno, aha, po relácii dobre. Si môžete vybrať niečo. Výborne, no, vidíš, Min, tak máme tu vybrať. Min, vidíš, máš na tento týždeň vystarané. Vidíš? No. Budete mať nejaký suvenírik. To nedostanete hoci, kde vidíš. Je mi to jasné. Poďme, a ten najlepší, no. Tak nemôže ísť na sucho. Nepamätá sa, minule som hovoril o análnom sexe. Musíš to robiť dobre a odborne. Ano. Lebo keď to robíš zle, tak sa ti to znechutí. A ty to jak robíš, ano. Teda? Ja to robím slečne, vieš, a používaš gel. Teraz klameš. Aha. Dobre. Aha. Robíš to, stalo sa ti, že si to robil niekedy aj na záchode, že bola party niekde v podniku a zrazu si ťa niekto zbalil a sa ti ľúbil a ste to robili na toalete. No a tam nemáš gel, vieš. No veď toto. Napluješ. Čo teda? Napluješ si. No veď nevieš, ako si to robil ty? Však ty si Mário nikdy nenapol, však nehovoril. On bol taký záchodový král. Ja keď sa... Ja sa to nikdy nevedel pochopiť. Keď sa na teba pozriem, tak ja vidím, že... Že sú ešte veľké mety pred ním, že... Záchodový typ. Najextrémnejšie miesto, kde si to robil, keď už sme takto načreli do tohto súdka. Vieš čo, ja nie som moc extrémne, čiže tak klasicky niekde v lese, vieš, na záchode. A taký v aute na zadnom sedadle. No aj tam, ale to je to úplne na prd. Ľudia, však to je zlé. To môžete mať veľké auto. Auto. No, ale aj tak je to zlé. Ja som to v Tuaregu veľkom robil, čo je tam kopec... Ne. Takže radšej posteli, jasné. Pohodlie. Áno, to je najlepšie. Nejako sa pripravuješ na to? Alebo pripravujete sa na to, keď ide robíš to na to? Robíš si klistýr predtým, dajme tomu. No však mal by si to robiť, jasné. Stalo sa ti nejaká nehoda už niekedy? Nikdy v živote, čo si. Aha. A holíš si aj zadok a tak, nohy? No, to keď zarastá, nemám. Nemám, nie? No. Ja neviem, jak to je. Ty si holíš. Však dobre, pozri, on je jak blondiavý. No. Vráťme sa naspäť trošku ešte k tej profesi. Nejaké duety si mal natočené, spieval si s rôznymi ľuďmi. Vieš nám povedať zo pár mien? No, tak tie spolupráce boli Tomi Popovič, tým to začínalo. Wow. Pozdravujeme. Pozdravujeme, áno. Potom to bola, bože, ja musím teraz normálne, že rozmýšľať. Potom som oslovil Gisku Oňobu, tam som spravil Idem, riešim. A ako sa ti robilo s Giskou? No super, však normálne, ja som ju hodil v striptizovom klube, sme točili, ona to celý čas nevedela, ja som jej to tajil.
a ona vošla do toho klubu a ona zbadala tie tyče a ona že ježiši Kriste, no ale jak sa hodila na tú tyč ľudia, tak aby som nepovedal, že v živote nebola na tyči. Mala to maličku? No mala to maličku. Aj skúšala sa zavesť. Ľudia, škoda, že toto nemám nakamerované, myslím si, že to je na titulky. Á, nemám to, no. A nebol k tomu videoklip, to len... Je k tomu videoklip. Ale tam je to už zostrihané, že? Tam je to už zostrihané. Takže s ňou sa ti asi lobilo najlepšie? No najlepšie, lebo ona doniesla koláčiky, všetko napiekla mi, no to bolo úžasné. A potom s Ondrom Kandráčom sa mi dobre robilo. Aha. No, s Tomým Popovičom najviac na prd. Vážne? Prečo? Ja som myslel, že najväčší profesionál, že s ním teda, lebo ja ho mám veľmi rád. On je vynikajúci. Áno, hudba je on fantastická. Po hudobnej stránke, tak to bolo isté, to čo on povedal, tak ja pri ňom som sa cítil najviac, tak najlepšie. Profesionálne. Lebo my, čo sme urobili, tak to je fakt, že to je brut. On je hitmaker. Tak. To je proste hitmaker, ale... akože, akým štýlom sme spolupracovali. A ľudský je to inak. Ľudský je to úplne inak, to je celé zlé, akože story to mi, to je hrozné. Zamyslí sa. Tak pozri, každý máme svoje muchy, tak vieš, niektorý režisér je taký. Preto je možno dobrý v tej hudbe, že každý nejak uletíme. A jeho brat je vynikajúci herec. Áno. On je v tej reklame teraz tých okulárov, ne, na Lidu, či čo? Hej, to neviem. Na také niečo sa mi... On sa dal na takúto reklamu. Ale oni dvaja, to je taký markantný rozdiel, podľa mňa. Úplný rozdiel. No, to je hrozné. Aká hudba sa ti páči? No, toto je veľmi zložité, lebo ja som aj klasiku niekedy počúval. Aj ja? Ja som donútený svojim frajerom, ktorý spieva operu, inak počúvať klasiku. Ale nie som úplne nutený, naozaj, lebo mne sa to sem tam páči, ale som skôr na taký pop R&B a ja milujem Lady Gaga a takéto veci, čiže... Toto je Lady Gaga je pre mňa inak. Takže ty chceš mať aj ten štýl, pozerať sa na to, nech to aj dobre vyzerá. No to musí také, aj vyzerať, to musí mať aj nejaký príbeh, inak, ona je vynikajúca herečka, to není podľa mňa len o hudbe, jak slovenskí interpreti, prepačte, ale to je niekedy hrozné a nudné, lebo on je to niekedy, fakt, že dobrá hudba, ale není sa na to pozerať. Vieš o tom, že ona sa aj vyučuje? Na konzervatóriu. Lady Gaga, ako v zahraničí. Je, áno, je normálne. Šikovná, je že? Bosnovák. Ja, áno, ona urobila minule. Ona fakt akože fantastická. Čo sa týka aj hudobnej stránky, aj hereckej, tanečnej. A ona občas jak šokovala v podstate publikum. No, a ako toto, sa tu obliekla, nemáme, tak, toto tu nemáme. Presne. Áno, my sme taká malá krajina a sme taká trošku taká za... Nie prúderná, jak by som to povedal. Trošku taká... Že sme trošku akože taký zabrzdený, ale pozor, to už len doletá, lebo potom David chystá presne nejaký prevrat v tomto. Toto nám ty povedz, čo chystáš, David? No. Čo sa deje? Tak keď si predstavíte tak skrátka Lady Gaga, áno, tak také veľké spievanie, že naozaj, že dobrá, kvalitná hudba, že žiadne šity. Orchester veľký? Viem sa predstaviť naozaj, že s veľkým orchestrom, s veľkým orchestrom, fakt, že s veľkými outfitmi, proste s veľkou show, ohňami a všetkým, čo k tomu patrí a aj po tej hereckej stránke, tak toto chcem. Verme tak... to, že to chceš robiť ako výstupeň, alebo ideš robiť nejaké CD-čko normál... nebodaj? No, ja to chcem najprv, že normálne spravím single s takými bláznivými outfitmi a takým... Outfitmi, ako, nie také niečo ako Dan Nekonečný, tak také niečo. Nie, on je smiešný, to je zábava. On bol smiešný, už nie, že? Je to hrozné, ja som ho nemohol. Takže nie tým smerom, ale nie, chceš ešte viac vážnosti do toho. Keby si uvečoval, tak Lady Gaga. Áno, tam proste bude... Čo sa týka hudby, ale tak myslím, že tak. Tá show, lebo on vedie robiť show. Ona dáva do tej hudby aj v tých textoch, tam proste sa hýbe náboženstvo, politika a takéto veci. A to môže byť zaujímavé. Neviem, jak to budeme robiť v slovenčine, ale ja to vymyslím. A máš aj nejakého scenáristu, producenta, alebo... Ja si to budem robiť. Ty to chceš určite všetko zvládať. Určite budem mať tým ľudí, ano, ktorí ma budú nejako akože koučovať a dávať na to pozor. Aj viem presne, že kto to, kde čo bude robiť, ale ja si to chcem všetko to proste... Jak sa to povie? Režirovať? Manažovať a režirovať. Očekajú mi slova pri vás, normálne, jak sa na vás pozerám. Máš jasnú predstavu vlastne, čo chceš. Vy ste taký zvedaví, tak kúkate na mňa. Áno. Čo tento vymýšľa? Hovorím, my sme strašne radi, že si prišiel a že si... z tej komunity LGBT, lebo... Vladimír by chcel aj na party dojsť ináč. Ne, ja nemám proti tomu nič, len neviem, čo by som tam robil, vieš. No. Ja viem, čo by si tam robil, lebo ja si trikrát povedal, že ja veľa raz, takže už mi to jasné. Ak by tam bola Fabušová, ver mi, že by som tam bol. No dobre, tak to jasné. Není problém. Pečený, varený. Zavolám, Mirku, jasné. Určite. Takže, počkaj, škrtám si, že žiadny obnos peňazí by si nešiel, hej, to si povedal. To by, nie, povedal, že za 100 000 by šiel. Dobre, áno.
100 000 je trošku iná palka. Ale... Áno, áno, ale môže byť potom aj, môže tam byť nedostatky, že ten chlap môže byť trošku... No, tam sme skončili vtedy, tu sme pretrhli tú niť. Čo by bolo také, že by si do toho vôbec nešiel, aj keby to bolo... Strašne veľa peňazí. Veľa peňazí. Čo tie úplne odpudzujúce na chlapovi. Vieš čo, poďme na jednu pesničku a áno, na túto otázku potom dostaneme odpoveď. Dámy a páni, máme prvú hodinu za sebou, skoro. Ideme ešte na jednu pesničku a potom sa vrátime. Hosťom dnešného večera je David Kay. Je večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. No. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, počúvate Kefan na rádiu Viva. Máme tu druhú hodinu, strašne rýchlo nám letí ten čas a my tu máme nášho hostia, ktorým je David Kay. Ahoj David, ahoj, pekný večer. Ako sa tu cítiš, Kefane? Výborne, keď si mi doniesli flášku. Takže už, aby ste vedeli, drinkuje sa tu. Áno, musíme sa poďakovať majiteľovi rádia. Áno, ďakujeme veľmi pekne. Ktorý sa obetoval a skočil chip head drink. Takže Maťkovi, Macovi, ďakujeme veľmi pekne, ale vráťme sa k tvojmu alkoholu. Máš radšej alkohol alebo drogy? Vieš čo, však alkohol. Ale vieš čo, zase, aby si niekto nemyslel, že ja som nejaký alkoholik, ale... Lebo čítal som všeličo o tebe. Áno, viem. Však prečo som si teda kadečím, ale ano. Tak určite také prosečko na večer je fajn, nie? Áno. Takže... A tie drogy, vieš povedať drogám, nie? A niečo silnejšie? No tak áno, tak nebudeme si klamať, tak mal som a tak akože občasne, toto málo kto inak povie. U nás áno, u nás všetci fakt? To hovoria. Vy si takýto? Bohužiaľ. Tak, keď sa to stane, tak už to nebudeš popierať, ako no, samozrejme, ale my to nepropagujeme, my sa len pýtame. Áno, a keď máte sex, alkohol alebo... aj iné veci tam občas hrajú rolu. Alebo len triezvy to robíš. No, keďže môj frajer nepije vôbec, tak... Takže si krotený doma. Áno, som veľmi krotený, aj teraz mi bude nadávať celý večer, ale tak radšej to druhé, no. Takže rozbíja, ale nepije, hej? Presne tak. Tak na zdravíčko. Na zdravíčko. Je to lepšie pod vplyvom ako pre vás? Jednoznačne, každý sex je lepší pod vplyvom. Máte, nechcel som to nahlas hovoriť. Ty si to chcel nechať na mňa, aby som si to ja odsral. Znásobuje to tie zmysly trošku. Určite. Ty tiež radšej pod vplyvom, Vagimír? Vieš čo, ja ti poviem tak, alkohol, áno. Áno, tomu vieš nehovorím, povedať, že áno. Iné veci som neskúšal, ale pri tých iných veciach mi nestál. Takže nestal za to. No, rozumiem, ale aj tak, no tak vidíš, ja tým, že som, vidíš, pasívny, tak pre mňa je to super, vieš, že dáš si nejakú drogu, hej, a ono ťa to dostane úplne do nejakej inej dimenzie pri tom sexe, vieš, čiže, ale tak samozrejme, nehovorím teraz poslucháčom, že by mali brať drogy, ale tak je to lepšie, to sex je lepší na drogách. No, vyskúša si to. Jasne. Ja som počul, že v tejto komunite extra a hlavne asi kvôli tomu. Veľké je to komunite extra, áno, určite. A jaké sú tam preferované drogy? No tak väčšinou je to pervitín a kokain. No, ale samozrejme niekto si väčšinou, čo som ja videl na tých Nekolesa, dajme tomu aj. Vieš čo, to podľa mňa pomenie, ale skôr ketamin a M-ko. Áno, teraz sú nové dizajnerské drogy všelijaké, ale k tomuto... Ináč to už je 20 rokov, keby si sa dobre vyspal. Drogová relácia. Ale vráťme sa k tomu showbiznisu. Áno, myslíš si, že veľa ľudí tu užíva tieto látky v našom showbiznise? V našom showbiznise obzvlášť veľa ľudí užíva drogy.
Nebudem to... Ale teraz... môžeš konkretizovať. A tak ja už som videl fakt, že každého nafetovaného, dobre. A my sme videli, ja, samozrejme. Bol som, mali sme taký koncert a to bol, že fakt, že obrovský na Obiciach, taký festival letný. Aha. A tam boli, že Separ, Friar Flex King, všetci možní reperi a tak... Dobre si začal menovať. Veľmi, veľmi veľké mená a ja samozrejme. A ja som sa to tak pri nich tam naučil. Ale, lebo ti to ponúknú, vieš, a ty neodmietneš. Začalo to prvého a domov si došiel desiatého. Áno, ale zase musíme povedať, že rytmus bol úplne proti drogám, aj rytmus proti alkoholu. Úplne, áno, áno. A to akože rešpekt. Pitujem, to je klobúk dole, akože to super. Dobre, to je jeden človek proti prúdu. A on je jeden jediný. Áno, predchádza príkladom, tak to má byť. Kto si z neho zobral príklad? Každý. No berte si z neho príklad. Ale nikto si ho nezobral. Ale tak musí niekto chodiť. Aj jasné. Pozitívnym príkladom. Jasné. Tak, niekto šoferovať musí. Áno. Kedy si sa rozhodol, že budeš influencerom, alebo ako ťa vcucol ten showbiznis? Vieš čo, ono to sa nejako podľa mňa nerozhodne, že ako niekto áno, ale ja som sa preto nerozhodol a ja som si začal na Instagrame tak vlastne fičať, že som si točil videjka a ľudia to bavilo. Kedy to začalo? Pamätáš si to? Vieš čo, teraz by som ti klamal, ale ja si myslím, že ja som mal ešte pred 3 rokmi celkom maličko followerov. A čím sa to tak rozbehlo? Čo bolo také že zlomové, že sa to tak rozbehlo? Zuzka Plačková s René mi to rozbehli. Aha, takže ďakujeme Zuzke. Ďakujem veľmi pekne Zuzke a René. Pozdravujeme ich, ako René mi slúbil, že prídu aj s kolegom Cico Benz. Áno, oni sú inak veľmi, veľmi dobrí ľudia, s veľkým srdcom musím povedať. A oni mi to tak nakopli, ten Instagram. A potom to išlo. To som mal už nejakých potom 20 000 vďaka Renému. Už to ľudia už ma sledovali, už nejakým spôsobom som cítil, že ma aj riešia. No a potom samozrejme, keď som skončil v televízii s Norou Mojsovou, tak to brutálne nakoplo. No. A dá sa zarobiť tým? Dá sa zarobiť tým. Áno. A niekedy za deň na tom zarobíš viac, jak niekto mesačne. Ale pozor, s tým, že potom možno niekedy mesiac máš... Áno. Suchoty. Akože kolíše to, ale dobre, teraz nie konkrétne na teba, ale tak všeobecne, keď pripravíme oči, koľko sa dá zarobiť teda s tým? Priemer. No, niekto, dajme tomu, počul si, nemusíme sa baviť o tebe. Bavíme sa o tých teda väčších influencerov, teda tých 20 000 followerov plus, hej. To sú väčší? To už sú väčší, aha, áno. Dobre. Áno, tam už sa pohybujú naozaj tie platené promá, približne okolo aj 100-200 eur, ako kto. Áno. Ale keď máš od tých 20 000 followerov vyššie, tak mesačne si vieš od 1000 niekto do 10 000 pri Zuzke Plačkovej si myslím, že aj 20-30 000 mesačne. Aha, takže od 30 000 followerov dá aj, sa... Aj 50 000 ona zároveň. A čo najviac zaujíma ľudí na Instagrame? Áno, čo teraz je také in? Aké content? Čo fiči? V prvom rade, samozrejme, koho by nezajímali, hlavne influencerky majú výhodu. Ženy majú vždycky viacej followerov, to si všimnite. Áno, to je vo svete. A polo vyzlečená najviac. Ona keď sa vyzleče a ešte aj pekne spravená a takúto fotku postne a čím viac je odhalená, tak má viacej lajkov. Hej? Tým má aj väčší dosah. Ale tak samozrejme, že čo ľudí baví, keď majú vytvorený nejaký content. Napríklad ja milujem influencerku Lulu, lebo ona je, keby nebola z nášho, jak zo Slovenska, ona je proste svetová, by som povedal, v tom, čo robí, lebo ona naozaj inšpiruje tie ženy. A nielen nejakou náhodou. Ktorú Lulu, čo je tehotná teraz? Áno, čo je teraz tehotná. Tak ona nepotrebuje sa nejako vyzývavo obliekať, fotiť, ale ona proste... Není vulgárna vôbec. Ženy už žerú za to, že ona proste... robí jedlo, oblečenie, módu, líčenie, ale takým spôsobom, že naozaj inšpiruje ženy. Aha, ešte aj moju mamu, hej? Takže to je extrém. Aha. Ona predbehla troška dobu, není tá prvoplánová, už absolutne, ako sú všetky, a ona je asi už trošku ďalej. Ona je úplne niekde inde. Teraz sa chcem opýtať, teraz je tu tá umelá inteligencia, kopec všelijakých takýchto, alebo mnoho takýchto programov, softverov, viem vytvoriť ďaká týmto softverom nejakú ideálnu ženu, fantastickú. No. Tá umelá inteligencia mi aj vyselektuje, že ako by mala vyzerať, aby som mal najviac follow. A dajme tomu táto umelá inteligencia, tá umelá žena by robila takéto, možno, že by to stálo za pokus, že koľko followerov by sme získali za určité obdobie. Mohli by sme robiť taký test. Áno, no milé dámy, pozrite, keď sa pozriete, dajte si do Google fotku Kardashianky a keď tak budete vyzerať, tak budete mať milióny followerov, si myslím. Jednoznačne. Takže ty vlastne si troška Áno, nemáš tú výhodu jak ženy. Áno, nemáš tú výhodu, aké majú ženy, takže pociťuješ to, troška ťa to aj mrzí, hej? Ja mám výhodu... V čom je tvoja silná stránka? Vieš? No, určite aj v tomto, že ja nemám problém hovoriť o tom, o svojej orientácii.
toto ľudí hrozne, hrozne zaujíma. Zaujíma ich môj partner. A napríklad, keď ste vo vzťahu s niekým a už ste známi na sociálnych sieťach a máte partnera, tak vám to automaticky zdvíha čísla, pretože tí ľudia sa zaujímajú, že či je s vami, prečo ste sa pohádali, či ste sa pohádali a takéto veci ich zaujímajú. Ako vyriešite tú hádku? Ako sa to vyrieši? Takže takýto bulvár predáva. Áno, jednoznačne. Ja stále hovorím, že Instagram je úplne jak televízia, ale ešte lepšie. Ešte lepšie, no. A TikTok? No a TikTok to je niečo, čomu ja úplne ešte nerozumiem, sa priznám. A ani si na tom nefičím, aj keď tam mám pár tisíc. Ale stále to len pár tisíc ľudí. Tam nejde ani o to, že koľko ľudí ťa ako sleduje, ale ide o to vytvoriť taký kontent, ktorý zaujme hoci koho. Čiže tam v tých 8 sekundách ty musíš zaujať, aby ten človek zostal a pozeral. Ako náhle ten algoritmus vidí, že ty tam dlhšie ako 8 sekúnd, alebo že sa sleduje dlhšie ako... Už ťa potom posúva ďalej a ukazuje to viacej a viacej ľuďom. Ten algoritmus je veľmi zaujímavý. Najlepší na svete teraz, v súčasnosti. Tak, on vie úplne odhadnúť, že čo je zaujímavé a čo nie. Presne tak. Tvoj algoritmus je, prosím ťa, čo si by si chcel vyskúšať v sexe? Čo si ešte nezažil? Teba, Mário. Dobre. To vieme vybaviť. Ale my pôjdeme s Minom a s Favušovou ešte. Vieš? Toto by bolo, podľa mňa to by bolo úplne super. Ale to na to vieš o tom. Nepočúvaj, kebyže to natočíme, tak podľa mňa ten algoritmus by bol, vieš aký? To milión followerov minimálne. No a všetky ženy by máš rádi za to, že s tebou som bol. Aj Mária. Piercing tetovačky. Páči sa ti, nepáči sa ti? Nepáči sa mi piercing. Nepáči sa mi. A tetovačky? Tetovania áno, a veľmi. Aj ty máš nejaké? No mám. Kde? Mám, ale nie veľa. Mám na ruke, to je moje úplne prvé tetovanie. Potom mám na hrudi, to mám, ani neviem čo to je, ale to som si od Justina Biebera zobral. A od Justina Biebera som si zobral aj túto vzadu na krku. Ja si od neho berem kerky. Konspiruješ sa, hej? Áno, za chvíľu budem celý, ako on. Ako olivové, vyzerá to ako taký konár. Ratolest myslíš? Áno, áno. Niekto mi hovoril, že to má nejaký význam čudný. Môže byť. No, nejaký náboženský, ale dobré. Ale preto si to dal, lebo sa ti to páči. Áno, vyslovene kvôli tomu. Nie. Ak by som bol taký kúzelník a mal by som zas tú moc a mohol by som ti urobiť hociakú plastickú zmenu, čo by si zmenil na sebe? Pešo, vôbec momentálne nič. Ja som veľmi spokojný, ja som uvažoval nad svojím nosom a nakoniec som prišiel na to, že to by som nebol ja. Dobre, takže poďme na jednu pesničku. Ale zuby. Od jedného zubu. Dámy a páni, počúvate Kef. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan s Davidom Kejom a my sa vrátime k tej otázočke, lebo docent mi vynadal, že som preložil... Nenecháš dohovoriť ani hostia nikdy. Ospravedlňujem sa, skáčem do rečí, takže teraz nechám. Takže polož ešte raz tú otázočku. Teraz ju polož ty. No, čo by si ešte chcel zažiť v sexe? Aké máš ešte nejaké meno alebo tajné sny? Takto ja sa obávam, že ja som zažil skoro všetko, ale tak chcel by som mať Justina Biebera v posteli. Bože, doprajte mi to. Takže my ti to prajeme. Ďakujem. On je taký tvoj idol. No jasné. No, kto by ho nechcel? No, ja. My. Ja chcem jeho frajerku. Okej. Okay. Tak dobre, chápem. Ale zase. Aké si znamenie, David? Baran. Wow. No. A ak by som sa te opýtal, že hociakú ženu by si mohol vybrať, chcel by si to ešte so ženou vyskúšať, alebo povieš, že už nestačilo? No, jasné, že áno. S Darou Rollins alebo Sisou Sklouskou. Sisu sme už mali v relácii, ona je fantastická, ona má rada sex v každom prípade. Je mi to jasné. A Dara Rollins neviem, ona ešte nebola u nás v relácii. Aj ona má rada sex. A kto má ešte, podľa teba, zo slovensko-českého showbiznisu, kto je taký najviac, taký hormón, ktorý zbožňuje sex? Nemyslím do centra, ale... No, podľa mňa ale Matúš Kolárovský. Matúš Kolárovský? No, určite. Máte k sebe blízko? Nie. Lebo som niečo čítal. Kde je pre Boha? Ste veľmi dobrí kamaráti? Nie sme dobrí kamaráti. Poznáme sa, ale... Ja viem, kedy končí. Klameš. Stalo sa ti už niekedy v živote, že ťa odmietol niekto? Chcel si... Ty si chcel... Áno. A ako si to prežíval... Vieš čo, ja som sa strašne tešil, že konečne ma niekto odmietol, lebo popravde, keď vám poviem, a teraz fakt sa nejdem chváliť, ale ja od nejakých 17, ja ktorému chlapcovi som napísal, tak
toho som mohol mať, fakt. Fakt? No, lebo ja som bol kedysi krajší, no. Klobúk dole, no. Tak to je neuveriteľ, to si zaslúži potlesk. No. Tá devčata sa to nebudem pýtať, mal si len tie dve, takže... No tá, ešte tá... aké, ale také, čo mi zavidia všetci chlapi, no, ja, vidíš to, no. Ja by som sa teraz opýtal docenta. Opýtaj sa. Ak by si mohol mať tie dve baby, ale musel by si byť gejom, vybral by si si to? Počkaj, ak by som mohol mať ja tie dve. Jeho dve baby? Áno. A musel by som byť gejom? Či by si ale len v tom prípade by si ich mohol mať, ak by si sa stal, dajme tomu, bisexuálom. Bral by si toto? Čak žijeme len raz, si povedal. Asi 8 krát dneska si to povedal. Nie, robím si srandu, No s Bohom. No. Mal si aj nejakú platonickú lásku? Mal som platonickú lásku a niekoľko, no. A prečo sa to potom nepretavilo do tej skutočnej lásky? Aký no preto, tam bol problém? Lebo som to nechcel povedať tomu dotyčnému človeku. Hovorím si, že na čo? Však nech ma bali, one. Ale bolo aj také, že vedel si, že ten druhý človek nie je na chlapcov, ale ano. Sa ti strašne páčil a preto si sa mu to hanbil povedať. No nie, ja som to povedal. Moja kamarátka mala frajera. No ja som ho vyfajčil. A ona ti, už ona sa to dozvedela? Už, no jasné. Nejste kamoši. Počkaj, ona sa urazila? No jasné, že sa urazila. Nie. A sa rozišli, no. Fakt? Lebo podľa mňa... Potom a prečo už... si to urobil, keď si vedel, že som... Však, lebo bol pekný, no tak čo sa mal robiť? A to ste boli niekde vonku spolu? Ak... No u nej doma sme boli. No, a ona kde bola? No však v robote. Aha, takže to bola moja otázka, že no. Urobil by si to niekedy kamošovi, alebo kamoške? Kamoške urobil. No jasné, že urobil. No. Tebe sa to stalo tiež? Akože, že mne niekto... Áno, akože... partnera prefúkol. No áno, áno. Aha. No, jasné, že áno. A bol si sklamaný, hej? Si to prežíval dosť. No, urobil som cirkus. Ešte sa vráťme sa k tomu no. Chalanovi. Čo on potom povedal, keď si ho ústami uspokojil? Čo na to povedal? No nič, že sa to nesmie dozvedieť. A ty si jej to povedal, ne? Hej, no áno, však bola kamoška, tak som chcel byť k nej úprimný, ja som jej to povedal, aha, už nie sme kamoši, no to je teda kamoška. Ona to zobrala veľmi. Nie, no. Že by sa potom opýtala, že... Počka, ale ja... Ona to mohla zobrať tak, že však preboha, však on je chala, no tak si to vyskúšal, no čo? A môj najlepší kamarát s mojím frajerom, obidvoch mám rada, prečo im to nedopriať? A vidíš, čo ona urobila? Nebaví sa z nich z jedným. Je to pravda, že iba chlap vie, čo robí chlapovi dobre? Čiže najdokonalejšia fajka je od chlapa? No rozhodne, ženy to nevedia tak ako chalani, lebo chalan vie, čo chalan s chalanom vie. Hej, že čo potrebuje, ne? Takže keď vlastne on ťa pochválil, že ty si lepší ako moja frajerka? No jasné, že no, áno. Preto sa ona urazila na ňo. A už tam vieme. Nešlo o to o ňo, išlo o to, že si bol lepší. Áno, tam bol kuťa fajera. Áno, každá baba, čo ma fajčila, tak nebola dobrá. Aha, povedz mi, že čo je také zlatý rež, že čo treba robiť pri tej fajke, keď si taký dobrý v tom? No vieš, to musíš tak akože jazyko. Či je to obojručný backend, alebo marhule podhadzovať, čo tam je špeciálne? Každý má rád niečo iné, vieš, ale tak keď niekto už, akože väčšinou ženy majú tendenciu tak akože zúbkami robiť a to je už veľmi zlé tomu chalanovi, len sa im to hanbí povedať. No, to katastrofa, áno. Proste musíš mať tak pery tak za zubami správené, vieš, a potom ideš tým jazykom a musíš to tak robiť tak láhodne a zároveň tak vášnivo a tvrdo, vieš, že to... Robíš aj taký podtlak? No musí tam byť áno, podtlak, no keď tam není podtlak, presne. Tak to konec. A ty by si mohol založiť veľakú fajčiarskú školu pre dievčatá. No jasne, že hej, ale bral by som si za to peniaze, normálne vstupné. No veď určite, veď tam musí byť ako študijné niečo. Ja ale dneska. Máš napíchané pery? No mám, no. Aha. Práve kvôli fajke, aby som bol lepší, vieš? A čo máš ešte urobené? Áno, aké máš ešte operácie? Nemám operácie, ale mám kyseliny popichané, teda klasický botox v čele. Počkaj, ty takto reálne nevyzeráš? Nie. Koľko máš vlastne rokov, vidíš? 27. 27, no. Kedy si mal narodky? 1. apríla. To bolo nedávno. A veľká oslava bola? No, mega. Mega oslava to bola. Bolo? Veľká. Bolo to v jednom známom klube v Bratislavskom a mal som tam super hostí, napríklad Alex Vortex, Ega. Aha. No. Počul som, že Ego ti aj zaspieval, myslím. Ego mi aj zaspieval, no a zadarmo. Perfektne. Dobre, môžeš ho nehať dohovoriť, nech povie, dobre. Aké máte dať všetky tie výplne? Povedz, no, čo máš porobené. No, tak mám, že sánku, bradu, čelo, a pery. A tam končíme. A to máš napíchané všetko. To mám len napíchané. Neboli operácie žiadne, nie, ako vieš... Lela má, alebo Zora Coborová, tie si dali dosť brutálne zmeny. Mne sa páčili originál a teraz... Áno, teraz sa trošku prehrotili, ale tak... Nech každý, si každý robí, čo chce. Áno, jednoznačne. Áno, presne tak. Žijeme len raz, si povedal. Neodsudzujem, len mne sa páčili pôvody. Niekedy no. Taká trošku taká nedokonalá krása je viac ako tá úplne bábikovská. Nehovoríš úplne od veci, lebo teraz je to práve že in. Keď si zoberete hollywoodske hviezdy,
jak mi túto min rozprával, ale k veci rozprával, lebo to naozaj teraz je úplne, že prírodzenosť je top, čo sa týka fakt, že svetového showbiznisu. U nás na Slovensku je top, či má väčšie prsia a pery. My sme ešte trošku zabrzdení. My sme zabrzdení. Ale príde to k nám za 3 roky. Keď sa hovorí, že zdal všetky tu chcú ruské pery, no tak nech majú ruské pery. No. Ruské chcú pery. To už to hovorí za všetko, že chcú ruské pery. Vráťme sa ešte k tomu tvojmu tvojim narodeninám, tej narodeninovej party. Bol tam aj nejaký škandálik, alebo niečo, čo sa ti nepáčilo? No bol tam hneď na začiatku, ešte som ani spievať nešiel a dotrafil tam psychopat, taký, čo ma aj môjho frajera prenasleduje už koľko? Pol roka? Máš takého fanúšika? Áno, áno. Fanúšik normálne, on má oblepené, on má moje titulné strany vylesené normálne, že v miestnosti, ja už som to dával aj na polície všetko, ale nič sa nepohlo, samozrejme, však sme na Slovensku. No a toto bolo veľmi zaujímavé, lebo my sa doslova, že bojíme, on je normálne, že nebezpečný. On sa vyhráža? Áno, má tak okolo 200 kg. A vyhráža sa, že ťa preťahne? Nie, on sa vyhráža môjmu frajerovi. Aha, jeho sa preťahne. Áno, nie. Zbyť? Nie, normálne, že smrťou, len to nemáme ešte. A to kvôli tebe ako? Áno. Tak to je už vážne obvinenie, tuto už by... Áno, tam aj polícia to už rieši. Činné v trestnom konaní by mali zasiahnuť. Žiarli vec proste. Áno, ale nejak sa im nedarí, ale to je taká klasika. To aj moja kamoška, taká modelka tiež strašne dlho bojovala s takýmto psychopatom, aj o tom noviny písali. No a tento človek totiž to ľudia dorazil na tú oslavu. A ja som ho tam zbadal a povedal som hneď security, že ak on nevypadne, tak ja odchádzam hneď preč, tak ho museli vyvádzať odtiaľ. No a ešte taká pikoška, že mi ukradli mi peniaze, čo darček mi ukradli na oslave, ale to sa tiež písalo. No. To vážne? No. To je strašné. Hostia, čo? Ty pozveš hostia, pozývaš to najbližšie okolie a ty tým ľuďom veríš určitým spôsobom, dôveruješ a oni ti takto zneužili tvoju. Presne tak. Tak to sa nerobí. Nech si to užijú. Ty vymetáš doslova do písmena party. Ktorá party bola najtop v tvojom živote? Čo by si chcel ešte raz zažiť? Najviac top bola teraz Debora, čo organizuje moja kamarátka Pamela, pozdravujem. A ona organizuje takéto party a prvýkrát v živote som videl niečo také, že veľké, také houseové termín, že? Áno. Techno, lebo ja som nikdy nemal rád techno, ale teraz ma zobralo. Áno, bolo to úplne, že super. A kde to bolo? V Edison Park sa to volá. Hej, oproti Euro... No. Parku. Kde to je? To je na Prievodskej. Na výstavisko. Áno, vieš, ja fungujem tak, že keď mám nejaký koncert alebo party, tak ja o sebe ani už pomaličky neviem a ja sedím na zadnej sedačke, mňa tam dovezú. Čiže ja neviem, kde som reálne. V podstate ti jedno, na akú party ideš, je to vždy rovnaké u teba. Uh-huh. Nie, táto bola iná. A to, čo si zbám, aspoň hudbu trošku. Uh-huh. A aj vystupuješ na týchto party, že máš nejaké solo, zaspievaš, alebo... Vieš čo, vystupoval som často, hlavne v nočných kluboch a teraz to išlo tak s prepačením do prdele, lebo odkedy som naozaj s tou Norou bol v telke, tak ja som mal také psychické problémy, že som sa normálne báli spred ľudí, čo povedia, lebo ja som mal, ľudia to nie je, že stovky, hej, toto boli desiatky tisíc. Aj si vyhľadal odbornú pomoc? No bol som, áno, bol som u psychologičky. Jasné, dokonca som zaspával na neuroloch, lebo keď vás hejtuje naraz, fakt, že to sú tisíce, desiatky tisíc ľudí a vy to všetko čítate tam niekde pod topkami v mnohom čase, to bolo strašné. Takže Nora má taký veľký, silný fanklub? No má, však to je viac už jak Nora Mojsejová. No pani. Tomu sa ešte vrátime, dámy a páni. Poďme na jednu pesničku, dámy a páni, docent, inžinier a David Kay. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, máme predposledný vstup s Davidom Kejom. Vráťme sa k tomu showbiznisu. Takže Nora, hovorí, že Nora má Nora. Taký veľký fanklub, že ti vypisovali tisíce ľudí, ktorí ju obhajovali. No, tisíce podľa mňa. No. Takže ste za zle s Norou teraz, kvázi? Tak už nie sme za zle, už podľa mňa tak nejako utichlo, ale zablokovala si ma, takže určite sa kontaktovať nebudeme. Je to také ponaučenie pre teba, čo sa týka showbiznisu, že nie je dobre píchať prsty do... Ale naopak, ale práve, že som sa ponaučil... Negatívna reklama je lepšia ako pozitívna, hej? Ja som sa ponaučil pri Nore, že je dobre píchať práve prsty, lebo však to je to, čo ma preslávilo.
Ďaká tomu. Aha. Normálne tá show skončila, týždňová show, už je tomu rok aj niečo a ľudia, mm-hmm. ak ma zastavia, tak prvé, na čo sa pýtajú, tak je na noru a na beservitku. Mm-hmm. Takže všetci vyhľadávajú len konflikt na situácii. Áno, a dokonca z televízie povedali, že za tie roky nemali väčšiu sledovanosť, že to predbehlo televízne noviny. Ale krát, ty si to neplánoval, bolo to náhodné. Nie, náhodné. A to sa mi páči, že si sa priznal, že to bola náhoda, áno. A že ti to urobilo aj ako začiatok tvojej kariéry. Hej. V tomto tohto influencerstva a show biznisu. Čo ešte poznamenalo tú tvoju kariéru? Aké ešte nejaké takéto pikošky? Čo ešte môžeš takto vyzdvihnúť? No, vieš čo? To je paradoxne práve tá tvorba a to všetko, čo som robil a čo sa človek snaží, tak to išlo tak akože do uzadia. To není na Slovensku dohodnotené, že? No, to vôbec nie je ohodnotené, dohodnotené, jak si povedal, ale presne to bola tá Nora Fabušová, tie moje kadejaké škandáliky a takéto veci. Obúvaš si štekle doma, alebo niekde von sa obliekaš, jak žena niekedy? Nie, ani si to nerobil nikdy? Ale urobil som to u Fabušovej, no, však ona má také kostýmy. Ha, dobre, ty asi to vieš, sa neráta. To sa rád sa pozeraš pri sebe v zrkadle, keď sexuješ. Pozeraš sa pri sexe na seba, tak? A cítiš sa ako zahraničný herec? Ale... Ne? Nie, ale dobrý nápad. Jak psycho, jak si boskáva svaly a tak, nie? To ne? Ale toto vyskúšame, normálne. Mino, dneska sa natočíme. Docent ti dal nejaké... Podľa mňa docent hovorí o sebe. Ja mám zrkadlo nad postelou, kto nemá. Aha, no ja napríklad. A myslím si, že ani posluchač nie. Vždy sa, dáš to tam. Zvykám sa pýtať, že, či existuje kamarátstvo medzi chlapom a ženou, akože také nežistné. Existuje u teba v tej vašej komunite kamarátstvo medzi chlapom a chlapom také, že nie je tam taký podtón, že... Vždy tam bude podtón, to sú také klamstvá, kde na to niekto chodí. Aj medzi mužom a ženom, akože... Dobre, tam je to trošku iné, ale medzi chalanmi určite, pokiaľ akože v tejto komunite, tak určite áno. Takže žiarlíš na každého, ktorý sa približí... Nežiarlím, lebo... Ale si na pozore, Áno, ale dá sa to tak povedať, ale zase ani to nie, lebo ja si uvedomujem svoje hodnoty, hej, a akože ja viem, o čo by on prišiel. Nikola píše, že ak sa ti niekto páči, čo si ochotný spraviť kvôli sexu? Ako by si? Ako ho získať? To ona píše. Nikola. Áno, hej, Nikola. Že čo som ochotný urobiť? Aha. Aby si mal sex, keď sa ti niekto páči a chceš ho dostať, že čo si ochotný pre to spraviť. Alebo čo si spravil v živote. Už ma napadlo aj zaplatiť. Fakt. Tak by si, urýchlil by si to najradšej. Hej, lebo to máš rýchle, vieš, dáš peniaze a hneď je tam. Je jasné, že čo a nemôže sa vyhovárať, že toto nechcem robiť, alebo toto musím robiť. Hej, ale potom si hovorím, že pre Boha, však ja som ešte mladý, pekný. Ale odíde potom tá vášeň, tá telo. Presne toto dobre hovoríš a preto som to nikdy neurobil, lebo presne odíde tá. Si taký, že romantický, alebo... Ja som aj romantický a potom mám také... Hej, stáva sa to, že mám nejaké také úchylky, ale to pomenej, skôr som ten romantický. Mňa zaujímajú tie úchylky, aké máš také? Čo si sa sám seba zlákol? A mňa zase tie romantické záležitosti, že... Okay. Ako vyzerá najprv romantický večer. No tak najprv úchylné, poďme. No. To je docentová parketa. A vieš čo... Keď som bol s inými chalanmi, tak podľa mňa ja nie som až taký úchylý ako ostatní, lebo raz som bol s jedným, to bolo v Moskve, aby ste neverili, a ja som si myslel, že dojde k dobrému sexu a on mi stále oblizoval nohy a ja mu hovorím, že halo, však ale však už akože aj budeme niečo robiť a on mi povedal, že však robíme. A tomu stačilo, hej? No, a mne nie. Takže on bol taký psík. On bol fakt, že pekný. No, že úplne, že to... No. Mal takúto. Potom to ma zamrzelo. Vidíš, čiže sú rôzne úchylky a toto ja napríklad nie som na také, že to ako on, že nohy, alebo čo, ako k tomu sexu tam musí... Zlatý dážd, ne? A stále lížeš nohy, ne? To si práva. Dobre, áno, je pravda, že mu lížem, áno, ale tak on robil vyslovene iba to, vieš? To neprešlo vyššie, zostal tam dole. Že on sa normálne išiel urobiť iba na nohách, vieš? Tomu stačilo, vy to máte ako predohru. Aha. Wow. Tak lebo on je nechtar, vieš, on je nechtar a on má, vieš, aké tip-top nohy, no tak nelíš. A chodia nejaké celebrity k nemu na nechty? Chodia, hlavne influenceri, ale aj celebrity. Teraz tam bola herečka Liu Bielovič z druhej šance, alebo influencerka Aisha tam chodí. Cynthia Ocepar. Kade kto? Ja tam chodím. A nebojíš sa, že bude mať sex na pracovisku, keď ho necháš? Podľa mňa on už mal, lebo určite mal a ja to tam chcem tiež vyskúšať. Ale mu sa nechce, lebo on má takéto masážne kreslo, vieš, čo Vietnamci, čo majú také, vieš, že sa posadíš tam a robia ti nohy, ne? A tie rybičky ti dáva na nohy? Rybičky nemá, lebo musí na ne našetriť. Tie rybičky sú asi drahé, že?
Podľa mňa áno, že? Je tam začiaľ iba kapre, ale tak sa usporím na losos. A každé Vianoce ich zjete. Ako sa volajú tie rybičky, čo žerú meso? Piráne. Piráne, no. To by nebolo správne, že? No. To sa tam nedáva, to, na tejto pety. Ale ja keď som s ním začal, ja som sa bál, že Vietnamci, že jedia psov, to ste počuli, nie? A vadilo by ti to? Skôr som počul, že to je v Číne skôr. Ale... No, ale on to fakt jedol. Skúšal si psa? No, on to fakt jedol. Aké to je, povedz? Čo by nejedol ratlíka? No ja som nejedol ratlíka. A keby si nevedel, že čo ješ? Predstav, že ja môjho Gucciho, môj pes sa volá Gucci, čo by som ho zjedol, no tak toto čo si? Pre Boha, no to mi nerob. Hiltonka mala Gucciho. No, ale my máme rovnakého z Paris Hilton. Rovnakú čibabu čiernu. No, a úplne rovnakú. Aj naša Hiltonka. Áno, naša Hiltonka. My sme mali také Hiltonky. Potrebujem Paris. Mal som ešte zo pár kamarátov, ktoré mali Gucciho. Takže. Mirka Fabušová mala Gucciho. Heňku pozdravujeme, takže. Ako často vy dvaja máte sex? No vieš čo, zo začiatku to bolo, že skoro každý deň, že? A niekoľkokrát a teraz... A čo? To no, sa mi nepáči. Jak sa sťažuje? Sa mi nepáči, že mi stále lyže nohy, tak to je radšej nechcem sex. Hej, preto stále na grind, na takej apke a chodí, pýta si trojku, vieš. A ako vyzerá pohode, taký... Musím sa s tým zmieriť. Taký romantický večer u vás, príklad, že ty máš chuť na sex a ako to tak pripravíš, alebo ako... Náš romantický večer, myslíš, hej? Tak my máme, ako u vás vyzerá? Áno, asi takým štýlom, že zapalíme sviečku, ktorá rýchlo zhasne a krevety a bijeme sa. A tá sviečka, vosk sa používa potom na nejaké praktiky, alebo tá sviečka ako taká predmet? Minus hasne, lebo nemá rád sviečky, takže to je u nás taká romantika, že mi dá krevety, ktoré si musím potom vlastnoručne ošupať. Úplne super romantický večer, potom sa pohádame a je to romantické, no. Keď sa takto predstavíš, vieš. Ja nechávam, prečo by sme mali mať pri sekte zapálené Gaia, akože Gaia ezoterika, no. Ezoterika, sviečky zapíta, akože... Erotické hračky nejaké, viem, že lubrikačný gel, áno, ale... No to máme dva. No. Áno, a nejaký vibrátorik? No nemáme, zatiaľ nemáme. Nekúpil, ale som hovoril, ale že ale rád by si to vyskúšal, lebo my ti dáme. Ale vieš čo? Hej, tak to sa vibrátor. Teším. Vibrátor. Z toho Erotic City? Áno, a ja som tam minule chcel ísť, počúvaj ma, ale nedovolil mi. No ja som mu raz akože napchal, tak to dojíti, neviem. Čo si mu tam napchal? Neviem, že vozáte taký lubrikačný gel hrubý. Áno, ale nevybalil si ho, hej? Od jednej značky, on je fakt hrubý. A fakt, on strašne hrubý, ja som povedal, že tak keď si chcete toto, tak kúpim vibrátor. Akože dal to, tak asi nemám kúpiť. Dal to, hej? Dal som to. A nebolo to nepríjemné? No bolo, lebo však akože keď po Vietnamcovi to robíš, potom vieš s veľkým. Jasne. Srandujem. Takže púta nepoužívate, púta? Hej, môjho tatka, lebo ten je policajt. Ten ty mi máš tatka policajta? Áno. Ja ti gratulujem, takže takto. A on to zniesol úplne v poriadku. Áno. V podstate pre istotu si preto vypol telefon. Aha. Už to je to... Na veľkosti záleží podľa teba? Nie. Tak. Fakt nie. V tomto prípade nie, takže. Na veľkosti toho gelu záleží. Podľa mňa na hustote, tým lepší, lebo máš viacej materiálu na hustote. Vyskozite. Musí sa to štiekať. No. Obľúbená poloha tvoja? Klasický misionár zo zadu, no, pekne na štyri psiček. Počkaj, toto mi povedz. Takže keď ste doma, ty sa dáš na štyri a on ide rodeo zo zadu. Čo, väčšinou ja sa dám automaticky na misionára, vieš, a on to nemá na rád. Ako, na chrbáte, áno, dáš hore nohy a on to nemá moc rád. Ale tak... Prečo? Neviem, on chce, aby som ja na ňom sedel, vieš. Aha. Takže pohodlný. On je strašne pohodlný, on mi nič nerobí, ja ho musím fajčiť, ja mu musím všetko robiť, vieš. Tak ako toto, čo je? Ale za to ti asi dobre navarí urobiť nechty, nie? Presne tak. Nechty mi neurobil za pol roka, čo sme spolu, mi neurobil ani raz, iba na nohách, konečne, lebo sme sa skoro rozišli. Ty to dovol, vieš čo? No ale akože varí mi výborne, áno. Že vietnamská kuchyňa je fantastická. Počúvajte, musíte mať Vietnamca ľudia, lebo to oni tak varia, že nebudete chcieť ani ten sex. Prídeme k vám na víkend. No, príde. Na nejaké dobré jedlo vietnamské. Ja zbožňujem vietnamskú kuchyňu, takže... Aj ja. Takže klobúk dole. Milujem. Veľa zeleniny, perfektné. Perfektné. Mal si niekedy sex taký, že zlý s niekým a potom si ho už nechcel ani vidieť, že fúha, a ešte si na neho ukazoval teraz. No ja som jedného že... zbil. No. Že zle kuroval? Nie, lebo však ja som ležal, teda on ležal, ja som bol akože na ňom a on stále hovoril, že pluj na mňa, takéto veci, hovorím si, čo mu šibe, to je akože dosť také čudné. Na prvýkrát, áno, ešte s cudzím a potom, že mu mám dať facky a tak akože, ale bol taký čudný a už aj nechutný mi bol aj všetko, tak ja som mu takú strelil. Ale takú, že som mu aj vynadal, obliekol som sa a odišiel som. Stalo sa ti už niekedy, že už ste išli na vec, už ste išli sexovať a niečím sa ti ten človek znechutil. Áno. A utiekol si.
Áno. Nezatiaľ si zuby, že no urob. A čo to bolo? Čo sa ti... Čím sa ti sprot... Napríklad penis bol nejaký veľmi čudný. A čo znamená čudný penis? Vyzerá nejaký rýb, celkom ma zaujíma. Že bol nejaký škaredý, presne hovoríš, nejaká muchotrávka, alebo jak to vyzeralo. Alebo... Aj farebne? Alebo... To už je chalán, na pováženie. Pekný chalán, akože vyzriekol sa a fakt bol, že vyzeral jak Homer Simpson. Mm-hmm. Vieš, takým za, brúškom. Zarastený? No, nie, nie, nie. Homer není zarastený vôbec. No. Prečo? Ty si videl holého Homera? Však si nevidel ho. Ne, vieš, že keď to akože do teba dá, tak to do teba ani nedá, lebo cez to brucho sa to nezmestí. Takže nemáš rád tučných, takto. Nie. Mm-hmm. Dobre. No. Ale myslíš si, že v poslednej dobe LGBT je preferovanejšie už taká ľahšia cesta, alebo... Prečo, ja si ale myslím, že niekedy sa to aj zbytočne moc tlačí. A ja si preháňa, myslím, tým, že? Preháňa mm-hmm. s tým, že potom to tých ľudí, ktorí doteraz tým nesúhlasujú, ešte viacej odpudzuje. Čiže ja by som si dal na toto pozor. Mm-hmm. A... Taký zdravý stred treba. Taký zdravý stred. Vieš, že teraz nepoďme si vlajky vyvešať na každý dom a lebo takéto ľuďom veci. Sa zhnusí, čo je strašne preferované. Ale, jasne, ale je normálne. Čo sa týka odbornosti, odborných médiách a tak, malo by sa o tom hovoriť, ale určite. Nerobme tomu až takú veľkú reklamu, áno. Takú moc vizuálnu. Áno, je to prehnané. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku a o chvíľočku sme späť. Bude to, bohužiaľ, posledný vstup, takže docent, rozmysli si, čo sa chceš ešte opýtať. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefana, my tu máme posledný vstup. Strašne rýchlo nám to obehlo, strašne rýchlo nám to obehlo. Ale ja to ešte mám na teba kopec otázočiek. Aha, teším sa. Si budete písať ešte niekoľko dní po tomto. No, v každom jasné. prípade. Používaš ochranu pri sexe? Alebo používaš si niekedy ochranu? S cudzimi väčšinou áno, hej. To by musel byť naozaj, že veľmi pekný a akože je lepšie sa chrániť. Dokonca ja mám aj svoju značku kondomov, ktoré ste nevedeli. Ako sa volajú? Kondomky, kondomke, ako moje priezvisko a krstný otec je Gábor Borároš. No. Pozdravujem, Gabio. To je ten bojovník, že? Áno, áno. Áno. Hej. Pozdravujem jeho brata Lácio Borároša, jeho pozdravujeme. Mm-hmm. Tak to je pohľadná choroba. Dostal si už niekedy niečo? Nedostal, chvála Bohu som nedostal tak nič také. Tak Šaňo ti niečo posunie, keď sa... V krabičke. Mm-hmm. Je to pravda, že LGBT komunita je taká promiskuitnejšia, že viac určite. Striedajú partnerov? Určite. Nehovorím, že je to pravidlo, ale viem, že medzi chlapmi to bolo také, že viaci. Ja som chcel tomu veriť, že to tak nie je, ale je to tak. Je to určite tak, ale v dnešnej dobe už aj heteropáry sú dosť promiskuitné. Samozrejme. Ano. Teraz sa ľahšie extrémne. Balia baby cez tie sociálne siete, takže teraz tá nevera je, myslím, na každom rovni. Ty si zbalil niekedy niekoho cez sociálnu sieť? Áno. Áno? Aj dve frajerky som mal odtiaľ, alebo tri. To vážne, klobúk. Ale nie, na jednu, noc, nie jednu no, na jednu noc, aha, ale normálne na vzťah. Normálne na vzťah áno. To je ten Tinder. Aj Tinder to bol, áno, ale nie som tam, kde sa, sú aj stránky, ja myslím, Pokec je taký, že tam sa... Tam sú, no, tak tam ide len o jedno. O uchylnosti a také to všetko. Ja neviem, ja to... Mal som frajerku, kde si ju našiel, na amatérka. Super, no. Gratulujem. Áno. Povedz ty, David. No, čo? Ty si začal. Čím? O tých sociálnych sieťach. Mal si odtiaľ, ty si hovoril, aha. že balil si, ale odtiaľ, keď sa čo ti niekto páčil. Čo koniec koncov aj mina som zbalil. Ale cez, neblázni. Áno, cez Instagram. Cez Instagram, áno, alebo cez Facebook, alebo tam je to srdiečko, tam sa dá, presne, že vieš, klikneš, ale to podľa mňa také nevinné. Nie je to nevinné také ešte. Extrémne, ako tie pokecovské záležitosti, alebo zafo a neviem, čo tam. Tam ja nechodím, no. Hovorím, počul som o tom. Áno. Že... Máš nejaký know-how na balenie, čo by sme mohli využiť aj my dvaja teda? No vieš čo, ja nemám žiaden, ja prídem, poviem, že chcem... Ale keď píšeš, vieš, že keď píšeš, máš niečo také, že... Alebo stačí poslať fotku a chalani sú z toho hotoví. Nie? No, že stačí už tvoje meno, že už v tejto dobe, lebo že už nemusíš... Tvrdí, ani... že ja nechcem pekný... byť namyslený, ale tak väčšinou áno. Stačí meno, hej. Mm-hmm. Docent tvrdí, že pekní ľudia to majú jednoduchšie. Áno, no, je to pravda. Nič iné nezostáva len súhlas. Áno, a ešte keď si známy, tak ešte jednoduchšie. Ako by si, vedel by si odpustiť neveru, ak by ti bol? Vedel? Aj som to urobil, takže viem, čo to je. A hej, dá sa to. Len potom tá druhá strana musí byť taká, že... Musí získať naspäť tú tvoju dôveru. Áno, to je veľmi ťažké. Takže nie si zastanca toho, že urobil to raz, urobiť to druhýkrát? Toto...
čo? To je od prípadu podľa mňa, lebo to sa nedá tiež takto unifikovať. Hej, presne tak, je to náročné, ale akože väčšinou áno, je to tak. Lebo mňa to porekadlo nesklamalo ešte. No, je to tak. Ja som vedel prepáčiť, lebo viem sa vžiť, som taký empatický, viem sa vžiť do tej kože. A ste spolu? Ale väčšinou áno, väčšinou je to bohužiaľ tak, no, jak hovoríte, no. Stalo sa ti niekedy, že si použil sex na to, aby si niečo dosiahol? Ja neviem, chcel si niečo získať a ponúkol si takéto sexuálne služby? Alebo... Nie, akože ja som to strašne chcel, lebo kedysi mi všetci hovorili v rodine, že keď pôjdeš raz chcieť byť v tom showbiznise, tak ty sa musíš s niekým vyspať a tak. Prečo, a ja som normálne ľudia hľadal všetkých možných, s kým sa ja vyspím, som sa tam dostal a ono nakoniec neexistuje nikto a sami si to musíte vydupať. Ale v podstate si sa vyspal s každým, kto ti došiel do cesty. Kto sa ti páčil. No kto sa mi páčil, áno. Ženy to, čo by som sa nevyspal. Ženy to majú jednoduchšie, že oni sa vyspia, že oni takto cestu postia sa rýchlejšie dostanú hore. V showbiznise je to asi jedno. Nie je to jedno, podľa mňa. No je to jedno, lebo keď ti poviem, že v showbiznise koľko je takýchto ľudí a na tých ako naozaj vedúcich miestach. Hlavne v televíziách, v rádiách, dobre. A my nevieme o nich, že? Ale ty si... nevedia áno. Ľudia o nich, ale, presne tak. Tak ale ty si sa potom vyspal s tými nesprávnymi, lebo si sa nedostal. No, však bol aj v telke. Vidíš to? Áno. On ti závidí trošku, tak by som povedal. Toho kam, lebo akože dostal som sa tam zatiaľ, kde som chcel. Presne tak, ja si myslím, že je všade, kde chcel. A poďme na tú druhú stránku, niekto ti ponúkol sex, aby sa niekam dostal? No jasné. Napríklad. Tak fanošikovia napríklad za mnou chodili. No, alebo nejaká baba, influencer, chcela niečo propagovať, príklad na tvojej stránke. Mm-hmm. Baba za chalan chcel niečo propagovať a že sú ponúkol ti za to sex, len aby nemusel zaplatiť. Mm-mm. On hrá babu. Toto nie, no. Toto nie. A si poverčivý? Nebolo. Nie. Nie? Takže ty si už taký moderný. No, jasné. Mm-hmm, takže kamarátstvo medzi mužom a ženou, alebo teda... To sme prebrali, že? To sme prebrali, to odfajknuté. Aký je rozdiel súčasnosti v sexuálnych praktikách, keď to porovnávaš, keď si mal, dajme tomu 17 a teraz máš 27. Aký je rozdiel? Myslíš, že sa ten svet vyvíja, alebo ty si sa len vyvinul, alebo máš viacej skúseností? Čo? No tak určite mám viacej skúsenosti, ale podľa mňa to bolo rovnaké už aj predtým, lebo no tak ja som mal tú výhodu, že ja už 17 som mal nejaké korunky a som mohol chodiť do zahraničia a videl som teda rôzne party a rôzne sex party a akože keď som mal 17, tak boli podľa mňa ešte lepšie ako teraz. Ako si zarobil korunky? Zarobil som. Najbizarnejším. Toto nám nechceš povedať? Pozeráte doma? Počkaj, ja to musím povedať, lebo teraz si budú myslieť, že je presne tak. Najbizarnejší spôsob, kedy si zarobil. Ako zarobil? Ako? A potom taký najbizarnejší. Hovor. Najbizarnejší. Aj. A počkaj, všetko je na policiu. Nie, srandujem. Nie, akože tak rôzne, ja som už podnikal, aj keď som bol malý. Keď si zoberieš, že keď som mal 13 rokov, tak ja už som predával, pred domom som predával rôzne, ja neviem, aj v škole som predával lentilky a kadejaké blbosti napríklad. Takto, všetko si chcel speňažovať, všetko hej? Som ja speňažil. No, úplne všetko. Na všetko si našiel odbyt. Áno, ja to robím aj teraz, akože. Na všetko máš odbyt. Jasné. Ale seba nepredávaš. A nie, toto je jediné ne. Pozeráte porno s kamuš, frajermi? Pozeráme, už sme pozerali spolu Žemin. A jaké máte obľúbené? No, to je porno, no. To bola skúška, či si nás neklamal celý večer. Milo. A nejaké špeciálne? No, tak... Ako gangbangové, ale takéto? Alebo romantické. Akože, aké je romantické? Ja neviem, ja nepozerám gay porno, ale môže tam byť aj romantické. Ja som ten, ktorý sa vždy stále prispôsobuje, čiže ja to nechám na frajera vždy, čo on vyberie a akože mne to je v pohode, to je jak s pizzou. Ja sa vždy prispôsobím ľuďom s pizzou, lebo mne chutí každá. Áno, okrem tu nejakovej, ja musím, no, nemám. Máme, hej. To môže byť. A Mink, čo pozeráš, aké porno miluješ? Ja nepozerám porno. Ty len púšťaš. Ja len sexujem, keď sa dá. Keď sa dá, keď ti dovolí. Vedel by si predstaviť trojuholník taký, že by si miloval viac chlapov, alebo si taký, že miluješ len jedného? Pečo, minule som rozmýšľal nad tým, ale naozaj človek dokáže podľa mňa teraz nehovorím, že ja to idem tu praktizovať, ale naozaj človek dokáže ľúbiť viacero ľudí naraz. Podľa mňa vždycky bude akože jeden ten viac, ale tak je to asi bežné. Lebo minule som tak rozmýšľal, ja som sa dostal do takého presne trojuholníka, ešte s bývalým, že ja som sa zalúbil do druhého, nového, ale... Starého si nechcel opustiť.
Nie, ja som ho fakt, že ľúbil, ale aj jedno, aj druhého, a ja som normálne tam tomu hore hovoril, že pre Boha, ty čo ma jak skúšaš, že jak je to vôbec možné? V podstate ojebával si? No. Aha, to no, sa nemá, sa hambil sám pred sebou. No, no teraz sa hambi nevidíš. No, no, lebo... tak je to, nechcel by som, aby to niekto mne urobil, vieš. Tak nerob že... to, čo nechceš, aby presne tebe robili. Presne tak, len to bola naozaj taká situácia, že ja som to potom povedal tomu svojmu hlavnému frajerovi a akože, no bolo to veľmi čudné, to bolo aj smutné, no. Mával si starších frajerov od teba? Nie, väčšinou mladších. Vždy boli mladší, no. A nikdy si nemal staršieho? A mal, no. A aký bol najstarší? Koľko má rokov? O koľko bol od teba starší? O koľko rokov? Sekundičku, ja to idem vypočítať. Teraz má... Koľko má teraz? Takže 33. 6 rokov je... 6, dobre počítam. O 6 rokov. Počúvaj, keďže sme sa bavili o tých tvároch, aký ideálny rozmer i veľkosť je? Také, čo ťa nebolí, áno, ale ideálna, aj správne zahrnutý. Ešte, keď je to veľké, tak jasné, že to bolí. Hovor ja centimetrov, alebo hrúbku, alebo tak nám to opíš trochu. Čo, hrúbku som nikdy nemal. nemal rád nejakú veľmi. Akože hrúbu, čiže skôr taký tenší, dlhší kľudne môže byť, ale nemusí. Aha, takže není čiže to podmienka. Keď sa bavíme presne tak centimetre, tak tých 16 až 19 je ideál. No 19 je už veľa, pozor. No. A tam ide tiež o tú praktiku, o tú ohybnosť. Je to dosť dôležité. Jak ho vyobšíva. No. Adoptovali by ste si dieťa, keby ste boli dlhšie spolu? Ja nie. Ja milujem deti. On miluje deti, ale ja nie. Ty by si adoptoval, ja, hej? Ja by som týkoľko strašný deti chcel mať aj teraz. A myslíš, David, že teba to nedrapne neskôr? Nie, myslím, že nie. Ty chceš že ja som prišiel so ženami o dve deti, tak nie. Aha, takže dobre. Nie. Ale to sa mi páči, že Mingo, on hrá, síce je ten chlap v tej domácnosti, ale vidíš, varí perfektne, chcel by mať deti a tak, že No a preto teraz akože rozmýšľam, čo budeme chlapa alebo ženu v budúcnosti. No inak ja si neviem predstaviť, že budem mať tak 50-60 a budem chcieť mať, čo budem mať, takého istého chlapa? Starého to nechcem. No toto mi povedz, že jak to budeš chcieť. Presne, že jak to budeš riešiť, že budeš ja to, to finančne ja viem, platiť tých mladých si? Nie, ja už to mám vymyslené. No, no povedz. Budem s Fabušovou. Tá už ale dávno bude. Mirka! Vadilo by ti, ak by tvoj partner zarábal viac ako ty? Vieš čo, určite by ma to hnevalo. Aha. Lebo ja som dosť taký typ, že ja mám rád, keď ja som ten, ktorý môže povedať, vieš, že... A vidíš, a teraz ty hráš ja tú chlapskú rolu, pritom v posteli si tá žena, vidíš, že teraz ja sa chcem žiť do tej situácie, že aký ste, ale je to také rôzne. Nikdy som nemal chalana, ktorý zarábal viac ako ja. To je dosť dôležité povedať. Aha. A to akože... Vážne. Takže nebol si vydržiavaný nikdy napríklad. Vieš čo, klamem, raz som mal, raz to bol prvý a ten ale mal vo Viedni 3 podniky. Mm-hmm. Áno, to je ten, čo má teraz 33, áno. Hej, takže ten zarábal starší, viac, ten starší. Ale inak nikdy. Samozrejme, na tých peniazí. No podľa mňa nemáš viac peniazí ako ja. A čo ty vieš, možno máš a klameš mi, ja neviem. Ale nemáte ešte spoločnú kasu, spoločnú domácnosť, ešte nie ste v tom leveli. Vieš čo, ale aj áno, lebo ja hovorím, že keď je niekto so mnou, tak to, čo je moje, tak patrí aj jemu, akože do určitej miery. Takže ty sa odovzdáš tomu vzťahu, akože keď si s niekým, tak naplno kvázi a že aj do telefónu si môžete ísť, hej? Áno, áno. Aha, teraz som už spára celý čas normálny. V telefóne. No, jasné, že áno, však nemám čo skrývať. Ani ja som za... A ty si doteraz, Vagimír, hovoril, že do telefónov si partneri nemajú chodiť. Ja hovorím, keď si s niekým, nech si idú do telefónu. Je tam listové tajemstvo. Mala by tam byť tá dôvera. Ale ak by sa ma partnerka opýtala, že či môže ísť, tak on tu máš kľudne, pozri sa, nemám čo skrývať. Ale mala by tam byť tá dôvera a sú veci, tak ako si neumývate, tak ako si neumývaš z jej zubnou kefkou zuby. Počúvate, také staré pravidlo, teda, jak sa to hovorí, tak čo hovoria, že... Jak to hovoria, že dôveruj, ale preveruj? Presne tak. No, tak no, toto je podľa mňa úplne pravda. Tak netreba, to preverovanie netreba tak preháňať. Veľmi preháňať. Áno. Posledná moja otázočka na vás. Ak by sa povolili akože manželské zväzky medzi LGBTI, zobral by si Minka za ženu chlapa? To je jedno, no tak. Jasné, minimálne by som o tom už uvažoval. Aha. A ja si myslím, že toto vôbec nemá právo nikto zakazovať. Takže zasnuby by boli. Že, áno. Akú svadbu si predstavuješ? A to je úplne už na posledná otázočka. Na pláži musí byť horúco, všetci by boli polonáhy, všade by tekol šampus a žiadne také tie, že bez smestu, neviem čo, také tie blbosti, ne, proste jedna veľká party a
Čau. Super, super. Tak držíme ti palce. Áno, čau. Držíme palce, aby sa nám to splnilo. No. Veľmi pekne ďakujem, že si prišiel, samozrejme aj Mingovi. Boli ste super, ďakujeme. Aj vy ste boli super. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, krásny večer vám prajeme. Rúči sa s vami docent, inžinier a David Case Mingo. Dobrú noc.